Dobrý večer. Vítajte v štúdiu Novín Plus. Iba málo ktorá otázka tak polarizuje slovenskú verejnosť, ako je otázka rodovej rovnosti. Na jednej strane sú ľudia, ktorí tvrdia, že každý človek má právo vybrať si svoje pohlavie a potom podľa toho si aj usporiadať svoj život. Na strane druhej sú tu ľudia, ktorí tvrdia, že toto právo nie je samozrejmé a že dokonca tento výber môže mať isté stopy spoločenskej nepriateľnosti. Dnes večer prijali naše pozvanie do štúdia ľudia, odborníci v tejto oblasti, ktorí pomenujú jednotlivé aspekty a pomôžu sa vám zorientovať aj v otázkach blížiaceho sa referenda, ktoré bude 7. februára. Máme tu aj komoderátora Martina. Martin, ty budeš sprostredkúvať vlastne reakciu divákov. Čo majú urobiť tí, ktorí sa chcú včleniť do našej diskusie? Pekný večer všetkým našim hosťom, ale najmä našim divákom a tým, ktorí môžu vyjadriť svoj názor. Je to veľmi jednoduché. Na stránke noviny.sk máme spustené v tejto chvíli online hlasovanie. Sú tam 4 základné otázky. Tá prvá, zúčastnite sa v sobotu 7. februára referenda o rodine. No už a potom tam máme 3 otázky, ktoré sú súčasťou referenda. Naši diváci môžu aj takýmto spôsobom prispieť do diskusie a vyjadriť svoj názor. Postupne sa k jednotlivým otázkam dostaneme. Vieme aspoň zhruba naznačiť, ako sa vyvíja hlasovanie? V tejto chvíli pozerám do monitora. Treba povedať, že napríklad, ak sa pozriem na číslo o účasti, tak je to veľmi tesné. Tam je ten pomer 47-53. Nože zároveň našim divákom aj poviem, že my sme o nejakú chvíľu skôr pred našim vysielaním spustili toto hlasovanie, preto už máme nabraté aj nejaké hlasy. A čo je veľmi dôležité, nie je to reprezentatívny prieskum verejnej mienky, ale je to názor našich divákov, čiže nemôžeme zase hovoriť, že by sme vybrali nejakú sociodemografickú štruktúru. Nie, sú to názory našich divákov v tejto chvíli. Sú to diváci televízie JOJ. Aj keď je pravda, že tento prieskum je zaujímavý, vo svojom vyznení však neodráža dostatočne reprezentatívne názor všetkých občanov Slovenska, respektíve tých, ktorí sa zúčastnia na referende. Skúsme začať prvou otázkou, ktorá dá sa povedať, že už bola predmetom akýchsi rokovaní a minulý rok sa stalo, že otázka toho, či v Slovenskej ústave má byť muž a žena ako manželia zakotvení ako neopakovateľný zväzok. Už v ústave je. Je to predmet dohody KDH a Smeru. Stalo sa tak počas predvolebnej kampane. Prečo túto tému znova otvárajú iniciátori Aliancie za rodinu? Riskujete, že neúspejete. Prečo to robíte potom? Dobrý večer, prajem všetkým divákom televízie JOJ. Ďakujem veľmi pekne, že som sa tu mohol zúčastniť na tejto diskusii. V prvom rade chcem sa ospravedlniť za ten svoj hlas, lebo ešte stále nie som v poriadku, čo sa týka hlasového fondu. Dobre, takže. Dúfajme, že budem hovoriť s hlasom, ktorý bude zodpovedať tomu, čo bude treba počuť, alebo teda tomu, čo bude treba povedať. V každom prípade, keď sme začínali s petíciou za referendum, ešte táto formulácia v ústave nebola. A bolo veľmi dôležité práve to, aby sami občania povedali, či takúto zmenu podporujú alebo nepodporujú. V čase, keď bola prijímaná novela ústavy ohľadom manželstva muža a ženy, už sme mali nazbieraných 200 000 podpisov, ktoré tiež prispeli aj k tomu, podľa nás, že naozaj táto zmena do ústavy prešla. No ale napriek tomu riskujete, mohli ste to stiahnuť, nie? Nie. Ak sa stane to, že v referende táto otázka jednoducho bude odmietnutá? Tak stratíte, čo ste dosiahli. My sa domnievame, že v žiadnom prípade táto otázka v referende odmietnutá nebude. A je jasné, že ľudia podporujú túto otázku aj na základe prieskumov Fokusu. Je zrejme, že 89% ľudí podporuje manželstvo muža a ženy. Je do istej miery kuriózne, že účasť na dnešnej besede neprijali tí, ktorých sa to bezprostredne týka, čiže členovia LGBTI komunity, respektíve ľudia s inou ako, nazvime to, štandardnou sexuálnou orientáciou. Majú na to svoje dôvody. Sú tu však odborníci, ktorí dostatočne reprezentatívne môžu pomenovať dôvody a témy, ktoré súvisia s tým, o čom dnes večer budeme hovoriť. Otázka pre pána Poliačika, ktorý sa v tejto oblasti dlhodobo angažuje. Zúčastníte sa na tomto referende? Ja sa referenda určite nezúčastním.
Zúčastňujem sa ho iba ako člen ústrednej komisie pre referendum. Myslím si, že každá zodpovedná politická strana, aj ak nesúhlasí s obsahom referenda, má vyslať jedného svojho zástupcu na to, aby dohliadal nad jeho technickým priebehom. To bude moja práca v sobotu 7. februára, ale samotného referenda sa ako volič nezúčastním, pretože ho považujem jednak za zbytočné a jednak za veľmi škodlivé. Prečo? Zbytočné z toho dôvodu, že bez ohľadu na to, ako dopadne, sa vôbec nič nezmení a ostane zachovaný ten stav, ktorý tu už máme, a na jeho prelomenie alebo zmenu by sme v súčasnej politickej situácii potrebovali buď väčšinovú zhodu v parlamente, alebo niekedy až ústavnú zhodu v parlamente. A nemyslím si, že momentálne žijeme v nastavení politických síl, ktoré by takéto niečo predpokladali. A za škodlivé ho považujem preto, lebo neprišlo s ústretovým prístupom riešenia každodenných problémov slovenských rodín, ale prišlo sprevádzané veľmi ostrými vyjadreniami, prišlo sprevádzané častokrát v diskusiách na sociálnych sieťach až nenávistným postojom k príslušníkom LGBTI komunity. A v posledných dňoch dokonca zaznamenávame až fyzické útoky na niektorých ľudí. A toto všetko, polarizácia spoločnosti, odklon od poctivej diskusie a skratkovité a niekedy až demagogické vyhlásenia podľa nás spôsobujú, že namiesto toho, aby sme sa snažili vytvárať prostredie, v ktorom čo najviac ľudí môže hľadať cestu k svojmu osobnému šťastiu, tak ideme na úkor vždy jasne definovanej menšiny pretláčať, dá sa povedať, až náboženské videnie sveta a jednej skupiny ľudí. No dobre, vy ste liberál s tým, že uznávate inštitút referenda ako jeden z najvyšších prejavov demokracie. Toto je teda taký paradox, akási výnimka, alebo znamená to akési prehodnotenie k inštitútu referenda ako takého? Ja inštitút referenda samozrejme plne uznávam, ale zároveň tvrdím, že hlasovanie nohami je legitímna voľba hlasovania. Teda ak neprídu ľudia, či tak vyjadria názor neúčasťou? Ako sa hovorí na nedávno spustenej stránke nejdeme.sk, na zlé otázky nemôžeme dávať dobré odpovede. A ja som presvedčený o tom, že jednak sa nepýta toto referendum dobré otázky a jednak v spoločnosti, akú si ja predstavím, že by mala byť, dokonca o mnohých otázkach by sa vôbec hlasovať v referende nemalo. Konec koncov na ústavnom súde sudca Mesároš vo svojom negatívnom stanovisku alebo menšinovom stanovisku jasne povedal, že on chápe napríklad právo na súkromie inak, že 3 zo 4 otázok podľa neho nie sú v súlade s ústavou a ja sa plne prikláňam. Ústavný súd rozhodol, ako rozhodol, čiže áno, ale to nezmeníme. Ale jedna otázka vypadla. Názor jedného ústavného sudcu je stále pre mňa dostatočne relevantný a myslím si, že je aj spoločensky dostatočne relevantný na to, aby sa ho niekto pridržať mohol a ja ho plne rešpektujem a na základe tohto k referendu nepôjdem. Dobre, dajme priestor aj na opačnej strane názorového a možno aj politického spektra. Môžeme to doplniť? Vy teda, pán Vašečka, hlasovať pôjdete? Áno? Áno, samozrejme pôjdem. Dôvod? Súhlasíte s interpretáciou, ktorú predostrel pán Poliačik? Nie, nesúhlasím. Mne to príde také zvláštne, že sa ako politici nejak tak vynášame nad ľudí. Strana SAS, ktorá najsilnejšie reprezentuje tento liberálny názor, mala v voľbách ďaleko menej hlasov ako potrebných počet podpisov pod petíciu, ktorých bolo vyše 400 000. Takže ja si myslím, že rešpektovať alebo vyjadrovať sa, že nejaké referendum je zbytočné, mi príde veľmi prísilné vyjadrenie. Takisto, že nemení súčasnú situáciu. No myslím si, že vlastne to je cieľ toho referenda, pretože tá situácia, keď je definované manželstvo ako zväzok jedného muža a jednej ženy, je dobrý, je v poriadku, ale ľudia si neprajú, aby sa zmenilo. A ďalšia vec je, hovorili sme na začiatku o prijatí novely ústavy, kde sa toto zadefinovalo. Jednak, že z toho pôvodného návrhu vypadlo jedného muža a jednej ženy. A ja som samozrejme hlasoval za túto zmenu ústavy, pretože to podporujem. A myslím si, že je to dobrá definícia. Ale tak, ako povedal aj pán Chromík, táto vec už bola
rozbehnutá a preto je podľa mňa fajn, ak nielen nejakí politickí zástupcovia v parlamente, ale sami občania povedia, čo chcú. Preto je podľa mňa referendum ako také, aj toto konkrétne, veľmi dobré. Samozrejme pripúšťam, že tie postoje, názory na zúčastnenie, nezúčastnenia môžu byť rôzne. Ja si myslím, že politici by minimálne nemali odrádzať ľudí. Ak sami vyjadria názor, že nejdú, rešpektujem ho. Dobre, ale bolo tu povedané, že ide o atypický príklad, akýsi paradox a že vyjadrenie k tomuto referendu sa dá urobiť aj prostredníctvom neúčasti, hlasovať nohami. Spýtajme sa Martina, hýbu sa tie čísla nejako významnejšie? Treba v tejto chvíli povedať, že nedá sa povedať percentuálne vyjadrenie, že sa hýbe, ale pohol sa na minimálne ten počet ľudí, ktorí sa rozhodli na našom webe zapojiť do tejto ankety. Ja tu pre pánov napríklad poviem, ak spomínali, že tej prvej otázke podľa reprezentatívneho prieskumu Fokusu pre denník SME bol ten pomer vyšší, ako momentálne vychádza u nás, kde súhlas s tým, aby sa manželstvom nemohlo nazývať žiadne iné spolužitie okrem zväzku medzi jedným mužom a jednou ženou, tak áno, aktuálny stav je 61%, hlasovalo zatiaľ 1201 ľudí, ak sa pozerám na aktuálne čísla. Nože zaujímavý je aj pohľad práve na sociálne siete, kde sa naozaj rozprúdila veľmi živá diskusia. My to sledujeme aj na našich účtoch noviny.sk na Facebooku a takisto Twitterovom účte. Nože treba povedať to, čo tu aj predrečník jeden spomínal, naozaj sú niektoré tie výroky, povedal by som veľmi tak od srdca, povedal by som niekedy až dehonestujúce jednu zo skupín. Tie názory si naši diváci postupne budú môcť prečítať aj počas nášho vysielania. My ich spracúvame, takže vyjadrenia aj z našich facebookového účtu a twitterového účtu sú pripravené a budú pripravené do vysielania. Takže aj takýmto spôsobom môžu diváci prispieť a minimálne vyjadriť svoj názor aj na sociálnych sieťach. Prepáčte, je vidieť aj to, čo povedal pán Poliačik, že nejaké ostré vyjadrenia sú s prírodným znakom jednej z tých dvoch skupín. Je jedna z tých dvoch skupín viac útočná alebo nekorektná? Podobne ako sme to videli v médiách? Áno, to, čo som si naštudoval, v tejto chvíli treba povedať, že tie výroky sú trošku dehonestujúce. Ja sa priznám, že nemôžem niektoré tie výroky ani len reprodukovať, pretože dehonestujú, to treba uznať, jednu zo skupín. Takže asi toľko zatiaľ k tomu. Samozrejme, naši diváci pokračujú v diskusii, budeme to sledovať naďalej, ale dá sa súhlasiť s tým, Vlado, ako si sa opýtal. Pán Chromík, chceli ste niečo doplniť? Ja som chcel reagovať tiež na jednu vec, že čo sa týka referendum, ukázala sa nám situácia, že toto referendum nie je len o rodine, ale je aj o slobode. Preto, lebo tomu, čomu čelíme mnohokrát, je naozaj veľmi hrubé zavádzanie. Mnohokrát sa nám stáva aj to, že nám ľudia naschvál na Facebooku reagujú spôsobom, ktorý je evidentne provokačný. Evidentne sa snažia tváriť ako druhá strana a vieme, že tie profily vznikli v veľmi krátkom časovom horizonte predtým. Používa sa mnohokrát naozaj taká veľmi tvrdá nátlaková kampaň. Všimli sme si to aj čo sa týka médií. V skutočnosti vás dehonestujú tým, že povedia, že nebudeme nejakým spôsobom odmietneme vaše klipy, nebudeme vysielať. Je to mnohokrát už o samej slobode. Mnohokrát je naozaj tá diskusia horúca, preto lebo je to celospoločenská diskusia, ale myslím si, že je veľmi nesprávne ten názor médií, ktorý sa predkladá o tom, že to polarizuje spoločnosť a tak ďalej. Nemyslím si, že na niečom takom, na nejakej inej téme sa dokázalo zjednotiť toľko ľudí, ako sa zjednotili práve v tej téme o tom, že otec a mama sú to najlepšie pre deti, prípadne, že manželstvo patrí mužovi a žene. Neexistuje na Slovensku totiž iná téma, ktorá by tak zjednocovala ľudí, kde by toľko ľudí zastávalo ten názor. Samozrejme, že má to aj svoju Gaussovú krivku s tým, že sú tu isté názory. Ale to nie je len naozaj. Teraz povedzme si úplne otvorene, pán Poliačik, tie názory sú z obidvoch strán. Ide o to len, že my ich nevyťahujeme a nesnažíme sa ich pretraktovať, tie útoky voči nám ako nejakým spôsobom veľké. V mojom mene napríklad niekto tam prispieva, vytvoril si 2 facebookové falošné účty a prispieva veľmi škaredými názvami do diskusí a viem o tom, že posielajú sa v mojom mene a v mene hovorcov listy do spoločnosti, ktoré sú dehonestujúce a podobne. To znamená, že vytvorili si normálne našu stránku, naša aliancia, hovorcovia @alianciazarodinu.sk a posielajú dehonestujúce maily do spoločnosti. Nekorektnosti sa ešte dostaneme, ale len myslím si, že treba mať trochu mieru s tým, že väčšina národa takáto nie je.
väčšina ľudí naozaj slušne diskutuje. A ak sa nájdú tieto prejavy, tie treba jednoznačne odsúdiť. To si povedzme otvorene. Na jednej či na druhej strane my sme vyzývame a vždy budeme vyzývať na slušnú diskusiu, preto lebo to je veľmi podstatné. My sa musíme začať naučiť spolu rozprávať a hovoriť a nebáť sa povedať svoj vlastný názor, samozrejme slušným spôsobom. A to je niečo, čo napríklad sa učíme teraz v občianskej spoločnosti a myslím si, že toto príležitosť, ktorú sme dostali po 25 rokoch, s tým, že to naozaj nie je zavesené na žiadnej politickej strane, je úžasná, preto lebo ja to cítim práve v tom, že začína to vyvolovať veľmi zaujímavú občiansku diskusiu na všetkých úrovniach. Dáme priestor. Už tu dávnejšie sa hlási o slovo pani Jarmila Lajčáková. Vy ste právnička, odborníčka v oblasti ľudských a menšinových práv. Keď sú takéto diskusie o, dá sa povedať, rôzne marginalizovaných skupinách, je to naozaj sprievodný jav, že uletí nejaké invektívum alebo prosto, že je to také ostré a zaznievajú tam aj rôzne výroky s cieľom ponížiť, ublížiť a podobne. Je to prirodzené, že sa to takto prejavilo aj v súvislosti s referendum, alebo to vnímate ako isté špecifikum? Viete čo, ja by som to možno trošku inak zarámcovala a pozerala sa skôr na to tak odborne, lebo to, čo ako v tejto spoločnosti prebieha a to, čo ste vy spustili, je priam učebnicový príklad takzvanej sekuritizácie spoločnosti, kedy sa nájde nejaký nepriateľ, ktorý ako predstavuje hrozbu a v tej hrozbe a v tom strachu, ktoré teraz majorita cíti, sa veľmi ľahko manipuluje. Ja som pracovala predtým pracujem v rómskej problematike, veľmi podobná dynamika vlastne v tejto atmosfére strachu sa politikom alebo takýmto iniciatívam, ako ste založili vy, pán Chromík, veľmi ľahko darí manipulovať a je to prostriedok, ako sa dostať k moci. Áno, a ja vidím toto referendum nie ako referendum o rodine. On s rodinou nič podľa môjho názoru nemá spoločné, rovnako ani nemá spoločné s LGBTI ľuďmi. Ja si myslím, že je to o vašich politických ambíciách a o tom, ako pretlačiť určitú jednu ideológiu do našej krajiny. Prečo si to myslíte, že je to viete čo, politická ja ambícia? už mám s pánom Chromíkom nejaké tie skúsenosti a my sme sa stretli... On to totiž viackrát odmietol. My sme sa stretli v diskusii, možno, že nie priame, už pred niekoľkými rokmi týkala sa zmluvy o výhrade vo svedomí, ktorá bola podľa môjho názoru priam až geniálny nástroj na to, ako urobiť zo Slovenska katolícky štát. Vy si dobre pamätáte, boli tam ustanovenia, ktoré umožňovali uplatniť si výhradu vo svedomí voči ktorejkoľvek povinnosti, ktorá je v rozpore s magisterium vyhláseným katolíckou cirkvou, čiže v rozpore s kanonickým právom. Boli tam ustanovenia, ktoré umožňovali prieniť cirkevného práva do štátnych, ako do rozhodovania súdov napríklad. Takže ja mám s vami tú skúsenosť, že skúšate tie rôzne stratégie, ako zo Slovenska pretransformovať nás za katolícky. Ale keď ste hovorili o výhrade vo svedomí, tak napríklad vo Francúzsku majú ten problém, keď prišiel zákon, ktorý prikazuje starostom napríklad, aj tým, ktorí nesúhlasia so sobášením osôb rovnakého pohlavia. A teraz čo s tým? Takže to nie je len vec katolíckej cirkvi, ale je to prirodzené. Ja s tým súhlasím a rôzni ľudia majú výhradu vo svedomí voči rôznym veciam. A ten argument, ktorý som ja vtedy prezentovala, bolo, že ja plne s vami súhlasím. Ja si myslím, že výhrada vo svedomí je súčasťou prejavu náboženstva, ale má byť upravená v slovenských zákonoch, kde majú byť jasne určené pravidlá. V prípade, že ja odmietnem vykonať nejaký zákrok, musím odporučiť inému lekárovi, pretože vo hre sú práva dvoch ľudí. A toto vy, pán Chromík, narúšate, že vy vlastne pretláčate práva jednej skupiny na úkor práv druhej skupiny. Ak hovoríme o liberálnej demokracii, tak musíme nájsť nejaký správny balans. Viete, aj ja ako budúca matka, ešte nenarodného dieťaťa, ja mám obavu, že čo keď moja dcéra bude lesba jedného dňa a ona sa bude cítiť v tejto našej spoločnosti ako druhocenná občianka, pretože vy si myslíte, že jednoducho ľudia majú takto vyzerať a majú žiť takýmto spôsobom. No, naznačili ste tu široký okruh problém. Skúsme krátko, najmä k vašim osobným ambíciám. Myslím si, že doteraz som nebol členom žiadnej politickej strany. Samozrejme, že toto počúvame bežne na každej jednej tlačovke, sa na to pýtajú. A myslím si, že to sa nehodí ani medzi nami ako právnikmi obviňovať jeden druhého z nejakých politických ambícií. Ak máte ten pocit, to je váš pocit. Zatiaľ sa nenaplnil, preto lebo nikdy som nevstúpil do žiadnej politickej strany.
a mám istý vek na to, aby som nestúpil. Čo sa týka výhrady vo svedomí, je to náš medzinárodnoprávny záväzok. To znamená, že bavme sa o tom, nie je to témou referenda a myslím si, že snažíte sa tú pozíciu posunúť niekam inám, niekde inde. Čo sa týka nejakých vecí, áno, výhrada svedomí má svoj význam. Dokonca, keď sme sa bavili s mnohými v jednej relácii s pánom Krajcrom, tak on povedal, že on s tým nemá problém. To znamená, že tá interpretácia, ktorú vediete a ktorú ste vy videli v tom návrhu, myslím si, že tá interpretácia neobstojí, preto, lebo čo sa týka oblasti, boli jasne definované a boli vrstvené. Takže toto je politická téma, ktorú naozaj, myslím si, že nepatrí dnes do tejto diskusie. Myslím si, že snaha otvárať... patrí, pretože tento kontext je. Snaha otvárať a tváriť sa o tom, že manželstvo muža a ženy je katolícky výmysel, alebo že deti potrebujú otca a mamu, je katolická ideológia, ktorú sa snažíme presadzovať, prípadne, že vychová rodičov a právo povedať nie a preniesť im svoje... Nie, chvíľočku, pani Lačáková to takto povedala, že sa tu snažíme pretlačať ideológiu. Ale to je totálne spoločné všetkým. Prepáčte, to nie je žiadna katolická vec. To je záležitosť úplne každého človeka. Dobre. My v podpornom týme máme v pohode ateistov, ktorí nám pomáhajú. Ešte môžeme vrátiť. To znamená, že ak sa tu bavíme o tom, že tieto veci sú nejaké vlastné, nejaké jednej cirkvi, tak to nie je pravda. Dáme si teraz krátku prestávku a potom skúsime sa vrátiť k tejto téme na základe pragmatických názorov odborníkov, ktorí doteraz nemali slovo. Ostaňte s nami. Dobrý večer, vítajte späť v Novinách Plus. Rozprávame sa o blížiacom sa referende a o témach, ktoré s ním súvisia. Pozvanie do dnešnej diskusnej relácie prijali odborníci, dá sa povedať reprezentujúci naozaj široké spektrum rôznych profesí a názorov. A do tejto našej diskusie môžete vstúpiť aj vy, ak nám napíšete na našu adresu. Mapujeme jednak vaše reakcie na samotnú tému referenda, teda či prídete alebo neprídete, a jednak sa vyjadrujete aj k jednotlivým otázkam, teda či budete hlasovať za alebo proti. Martin, ako to vyzerá na webe? V tejto chvíli môžem povedať, že účasť stále je viac tých, ktorí sa nezúčastnia, je to 53%. Najlepšie vyzerá, čo sa týka prípadného úspechu, prvá referendová otázka, ale nebudem našich divákov nejakým spôsobom unavovať číslami, pretože my máme pripravené aj grafiky, ktoré o malú chvíľu budú môcť s nami vidieť a aj ich vidíme. Ja by som ale, ak dovolíš, Vladko, rovno prešiel k otázke priamo od našich divákov. Je ich dosť, pozorne sledujú a nielen naše prerieknutia, ale priamo sa chcú aj pýtať. Napríklad Vladimír sa pýta, a to je možno otázka, kto chce ten odpovie. Mňa by zaujímalo, koľko z diskutujúcich odporcov referenda by bolo ochotných poskytnúť svoje deti aspoň na 1 rok partnerom rovnakého pohlavia. No, k tejto téme sa môžeme vyjadriť. Skúsime najprv trošku vrátiť našu diskusiu do pragmatickej roviny, pretože sú tu respondenti, ktorí doteraz nemali slovo a ktorí sú naozaj na slovo vzatí odborníci v oblasti, ktorá súvisí s rodovou rovnosťou. Pani Daniela Ostatníková je neurofyziologička a môže sa vyjadriť k téme rodovej rovnosti. Z vášho pohľadu je snaha o zmenu pohlavia naozaj niečo, čo má legitímny prirodzený základ a je to niečo, čo by malo byť aj zo hľadiska spoločnosti tolerované alebo aj prípadne aj nejakým spôsobom podporované? Predovšetkým ďakujem za pozvanie. Ja by som tú otázku trošku, ak sa nehnevate, otočila. To nie je otázka toho, či niekto má právo, nemá právo. Ja by som to takto vôbec nestávala. My učíme študentov medicínu, ktorá má názov, že evidence-based. To znamená medicína založená na dôkazoch. Ja naozaj nepoznám žiadneho lekára ani žiadneho odborníka, ktorý by spochybnil, že každý človek môže vzniknúť len splynutím 2 buniek. Tie 2 bunky sú mužská a ženská a z toho vzniká jedinec, ľudský jedinec. Dobre, to nespochybňujeme, ale hovoríme o tom, že či iniciatíva jednotlivca, ktorý sa cíti nepohodlne vo svojom tele, neidentifikuje sa so svojím pohlavím, či ten proces zmeny z medicínskeho hľadiska je z vášho pohľadu napríklad dobrý, správny, priateľný, legitímny? Ja by som to vôbec nehodnotila, či je dobrý, správny. Každý má právo na to, aby sa cítil dobre vo svojom tele. Čiže je to z vášho pohľadu prirodzené ľudské právo aj zmeniť pohlavie? Nie, ani takto by som to nepovedala. Keď sa niekto cíti
že nie je ženou v ženskom tele, tak je na ňom a jedine na ňom, ako s tým naloží. Tak by som to povedala. Ale musí poznať aj riziká, pretože keď to nie je prirodzené a nie je to prirodzené prostredie v tom jeho organizme, a nebude to preto, lebo keď sa chce dať zmeniť na nejaké iné pohlavie, vyžaduje to buď operačný výkon, alebo to vyžaduje liečbu hormonálnu. A to je opäť niečo, čo musíme... Svojho času ešte v 90. rokoch odznel názor ex-ministra zdravotníctva pána Rakúsa, psychiatra, ktorý tvrdil, že homosexualita sa dá liečiť, pretože je to choroba. Stotožňujete sa s tým? No, ja myslím, že dnes sa všetci to vieme, že homosexualita už nie je choroba a nie je v registri ochorení, takže ja nemôžem brať homosexualitu ako chorobu, pretože ako choroba ona neexistuje. Dobre, pán Gabriel Bianchi, vy ste odborník v oblasti psychológie. Dá sa povedať, že takéto rozhodnutie jednotlivca, ktoré súvisí so zmenou jeho pohlavia, je teda z vášho pohľadu legitímne, dá sa to identifikovať ako prirodzené ľudské právo. Inými slovami, to referendum, ktoré kladie otázky evokujúce ako keby istú diskrimináciu, je tým pádom mimo? No, ďakujem. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja by som rád na začiatok zdôraznil, že tento zaujímavý formát, ktorý vaša televízia teda urobila s divákmi, s zástancami aj protivníkmi referenda alebo toho obsahu. Úplne jednoznačné. A potom ešte aj s niektorými z nás, ktorí sa tu, teda ja osobne by som sa rád identifikoval ako človek, ktorý rád tu bude svojou odbornosťou a svojim intelektuálnym pozadím komentovať niektoré veci. Hlavne, ak diváci budú mať nejaké otázky, sa rád vyjadrím, aj teraz sa rád vyjadrím. Ale aby bolo teda evidentné, že ja tu nevystupujem v roli ani iniciátora referenda, ani nejakého atakovača referenda. Hej? No, dobre, prepáčte teda. K tej vašej otázke, ja by som začal, že rodová rovnosť a voľba pohlavia, lebo to je jeden veľký guláš, ktorý ste, pán redaktor, na začiatku otvorili a ktorý musíme pomenovať, že to nie je jedna téma, to sú dve úplne odlišné témy. Prvá téma je rodová rovnosť. Referendum, ktoré je širokospektrálne, No, tá otázka súvisí s tými témami. Zaprvé táto otázka vôbec nie je predmetom referenda, ale to je jedno, ona súvisí s tým, ale... Je to také zhrnutie toho, čo ide. Keď sa vám zdalo, že to je na úvod otázka, ktorú chcete otvoriť, OK, môžeme hovoriť o čomkoľvek. Ja môžem hovoriť o čomkoľvek. Ale každopádne to sú dve teda úplne... podľa vás referendum nesúvisí s rodovou rovnosťou. Ale súvisí, ale nie je to otázka o rodovom referende. To je pravda. To sú tak odlišné dve veci, lebo rodová rovnosť je ľudskoprávny princíp, ktorý v civilizovanom svete, ale hlavne v Európskej únii a v Slovenskej republike je súčasťou verejných politík a legislatívy. Na to tu máme iných odborníkov, ktorí sa k tomu môžu tvrdo vyjadriť, hej? Ktorý je nespochybniteľný a vznikol na základe emancipácie, princípu rodovej rovnosti a tak ďalej a tak ďalej. Hej? O tom môžeme samozrejme dlho meditovať a rozprávať a argumentovať. A potom je druhá téma, o ktorej ste pred chvíľou diskutovali aj s kolegyňou. A to je otázka voľby alebo rozhodnutia sa, alebo zmeny pohlavia, identity. A dôsledkov, ktoré s tým súvisia. A dôsledkov, ktoré s tým súvisia. Čo opäť nie je teda predmetom referenda. Ale je. Ide o manželstvo. Ak je jedným z dôsledkov manželstvo, tak je to prirodzený dôsledok, nie? No tak dobre, tak v tomto smere môžete odvíjať kauzalitu kamkoľvek. A potom, no nie, ale toto je veľmi dôležité to pomenovať, pretože to sú dve veci. To nie je jedna. Jedna vec je legislatívny právny stav a kto spochybňuje rodovú rovnosť ako niečo, čo platí ako princíp, ktorý je v našej legislatíve v školskej, v štátnom vzdelávacom programe, proste kdekoľvek je inkorporovaný, pretože to je ten jeden zo základných princípov. A zmiešava to s tým druhým, tak ja za tým vidím aj nejakú účelovú manipuláciu. Nehnevajte sa, ale ako môžeme sa o tom baviť. No, že sa zmazáva tá významnosť rodovej rovnosti ako princípu a práve sa tomu podsúva, ja nehovorím, že to tu dneska zaznelo, ale v iných debatách to zaznieva, že sa práve rodová rovnosť považuje za riziko
ovplyvňovania ľudí, aby zmenili svoje pohlavy. Za vlasy pritiahnutý tento typ diskurzu v tejto súvislosti, v súvislosti s referendum často nachádzame. A to mňa ako odborníka veľmi irituje, pretože to je vlastne taká manipulatívna argumentácia. Specifikovali, ale teraz je už jasné, že hovoríme o veciach, ktoré súvisia s gender ideológiou, respektíve s aktivitami, ktoré sú pro LGBTI alebo skôr proti. Tak môžeme to terminologicky vymedziť. Ako by ste to presne pomenovali. Ak by sme chceli zhrnúť to, o čo podľa vás ide konateľom referenda, ak vylúčime predsa len aspekt politický, lebo ste naznačili, že to môže mať aj politické ambície. Podľa vás, o čo ide konateľom referenda? Zjednodušene povedané pre ľudí, ktorí vidia 3 otázky pomerne neprehľadné. Tak to sa mňa pýtate teraz. Dobre. Tak z hľadiska sociálnej teórie a z hľadiska politických teórií je podľa môjho názoru problém, alebo tá otázka napínava v tom referende o tom, že do určitej miery tie otázky, niektoré viac, niektoré menej, nivelizujú taký základný pojem, ktorý v demokratickej spoločnosti je dôležitý, otvorenej spoločnosti, a to je hodnotová pluralita. A že vlastne prichádza s tým, že chce, tak jak nakoniec aj tá zmena v ústave, ktorá bola zakotvená minulý rok, tak tá tiež v podstate definuje akoby prospektívne už do budúcnosti, akým smerom sa v tej oblasti môže legislatíva iba vyvíjať a ináč sa nemôže vyvíjať. A to je v demokratickej otvorenej spoločnosti problematické, lebo aj keď, áno, majorita vždycky prehlasuje minoritu, stačí nadpolovičná väčšina hlasov vo voľbách, v hlasovaní v čomkoľvek, tak je potom otázne, ako tá majorita s tým, so svojou mocou rozhodovania nakladá a aký priestor necháva všetkým tým minoritám, ktoré sú v tom zvyšnom priestore, ktoré boli prehlasované. A pokiaľ im nenecháva priestor, tak je to v určitom zmysle niečo, čo dráždi tú demokraciu a nerobí ju dobro. Demokracia nie je ideálny nástroj. Je to nejaké menšie zlo, ktoré má pochopiteľne svoje limity. A teraz ide o to, ako sa tie limity zadefinujú. A presne tak. Demokracia v určitej chvíli musí použiť aj nedemokratické prostriedky, aby sama seba ochránila. Napríklad v Európskom dohovore že nemôže prejavovať náboženstvo tak, aby ohrozil práva iných. Viete, pán Chromík, vy môžete veriť čomukoľvek chcete, ale ak ho začnete prejavovať to náboženstvo tým, že začínate niekoho zabíjať, tým pádom samozrejme to právo akože končí. A mne sa zdá, že presne... Nie všetky, niektoré sú absolútne, ale nemusíme ísť do teórie právnej. Ale mne sa zdá, že vy presne toto akoby prekračujete, že tento jemný balans, ako my vieme medzi sebou spolu existovať, vy ho prekračujete. A vlastne ja by som nedávala... Máte pocit, že tu ide o diktát väčšiny na úkor menšiny, ktorá sa nevie brániť? Nemyslím si. Ja si myslím, že ide o právo veta by malo byť uplatnené z vášho pohľadu? Jednej akože úzko vyprofilovanej menšiny v rámci nejakého presvedčenia, pretože ja si myslím, že veriaci ľudia majú radi tých svojich blížnych, áno, že oni nemajú problém, oni sa neboja homosexuálov a tak ďalej. Ja si myslím, že toto vy ste vykonštruovali a preto tá moja obava pramení z toho, že ten kontext by som neuzatvárala. Pán Chromík, vy ste prostredníctvom tej zmluvy s Vatikánom bol ochotný sa vzdať, aby sa Slovenská republika vzdala časti svojej suverenity v prospech iného štátu. Prosím vás, naozaj. Ale ona spolu veľmi úzko súvisí. Pani Lečeková, ja by som vás veľmi poprosil, keby sme sa viedli k tomu referendu, o ktorom tu stále rozprávame. Áno, veď ma nechajte dohovoriť. Bolo by fajn, keby ste stále neotačali tému na výhradu vo svedomí, ktorá je stále nejakým našim medzinárodnoprávnym záväzkom. Bolo by fajn, keby ste ma nerobili zodpovedným za všetko v tomto smere preto, lebo štát je ten, ktorý túto zmluvu vyrokoval, nie ja. To znamená, že poprosím vás, skúsme bez tých osobných atakov na jeden na druhého a skúsme sa viazať k téme, naozaj k podstate témy, lebo to je dosť podstatné a dôležité. Napríklad ja by som veľmi rád reagoval na pána Bianchiho o hodnotovej pluralite, ktorá podľa neho je tým základným kameňom demokracie. Myslím si, že to je zlý princíp, ktorý ste zvolili preto, lebo nie je hodnotová pluralita, ale neutralita štátu, ktorý zabezpečuje hodnotovú pluralitu, je veľmi dôležitá. Štát nemá byť ten, ktorý presadzuje pluralitu hodnotovú, lebo to je aktívna úloha, ktorá už štátu vôbec nepatrí. On má zabezpečovať to, aby v spoločnosti mohli žiť pluralitne rôzne názory. To znamená, že
Štát má byť neutrálny, nie ten presadzovateľ tzv. Hodnotovej plurality. To znamená, on mal zabezpečovať to, aby všetky tieto skupiny mohli slobodne vyjadrovať svoje názory, ale nemal vnúcovať to, že všetky názory musí niekto zastávať, prípadne niečo iné, takisto ako je to v školskom systéme. Ja si myslím, že tam sa dostávate rovnako vy na veľmi tenký ľad, keď som si vypočul čas vašej debaty na teatri, kde je jasné, že hovoríte, že rodič je ten, ktorý proste bude odozdávať tie hodnoty deťom, ale škola tu má byť na to, aby ho naučila hodnotovej pluralite. Ja si myslím, že sa veľmi milíte preto, lebo dodatkový protokol hovorí práve to, že škola má rešpektovať hodnoty rodičov, ktoré dávajú a môžu odozdávať svojim deťom. To je jedna z otázok. To znamená, je to neutralita. Referenda. Presne tak, preto o tom hovorím. A je veľmi dôležité, keď si pozriete, nekomplikujte to tým balastom, ktorý sa snažíte na to referendum navliecť. Tam sú jednoduché 3 otázky, ktoré sú absolútne nenaviazané na žiadnu ideológiu, na žiadne náboženstvo. Sú veľmi, veľmi jednoduché. Je podstatné to, že každá jedna ústava garantuje isté základné kamene toho, čo si vážime, čo v spoločnosti, o čom sme presvedčení, že je dobré a správne. Jedným tým základným kameňom je presvedčenie o tom, že v manželstve sa najlepšie vychovávajú a rodia deti, že manželstvo je medzi mužom a ženou. O tom je táto spoločnosť presvedčená a je úplne jedno, či je niekto katolík, evanjelik alebo ateista. Väčšina ľudí je o tejto skutočnosti presvedčená. Nie na to žiaden súvis s nejakou cirkvou. Ukáže istú profiláciu. Toto ale nie je pravda. Ale toto, čo sa týka adopcií, ja som o tom presvedčený, že väčšina ľudí si toto myslí. Ak dovolíte, dáme a som priestor pánu presvedčený Poliačíkovi a rovnako aj o potom... tom, že si myslia pri druhej otázke, že pre dieťa je najlepší otec a mama. Pri výchove. A som presvedčený aj to, že rodičia majú právo povedať nie a odozdávať svoje hodnoty deťom. A proste škola ich nemá za to trestať, ani postihovať, ani nič iné veci robiť. A to sú 3 otázky. Akým spôsobom tu chcete nájsť nejakú ideológiu? Tam žiadna nie je. A ak si ju vy predstavujete preto, že ju tam niekde vidíte, to je váš pocit, ale taká tam naozaj v tej otázke nie je. A povedal to ústavný súd, že tam nie je. Pán Chronik, keby bol ústavný súd, pozrel sa na to a povedal by, že je to ideológia, že je to viazané na náboženstvo. Nehnevajte sa, pán Chronik, ale povedať, že celá aktivita Aliancie za rodinu sa neviaže na nejaké konkrétne náboženstvo alebo ideológiu, je čisté pokrytectvo. Je čisté pokrytectvo. Nie je to žiadne pokrytectvo. A ten dôvod je ten, že ja som sa diskusí na túto tému zúčastnil za posledný rok minimálne 10. A za každým, keď sa išlo na jadro problému, tak som sa vždycky dostal k tomu, že mi bolo argumentované proste zjavenou pravdou. Takto to je dané. Prírodzený zákon. Nechajte ma prosím vás dohovoriť. Takisto spôsob, akým sú ľudia rekrutovaní, akým sú tlačení do toho referenda, využíva všetky nástroje presadzovania jedného náboženského presvedčenia. Keď sa pozrieme na pastierský list, keď sa pozrieme na to, čo sa deje v kostoloch za posledné týždne, keď sa pozrieme na ten prípad zo Spišskej Novej Vsi, kde učiteľka tiež z náboženského presvedčenia strašila deti tým, že keď nepôjdu ich rodičia na referendum, tak im prídu do zdravých rodín odobrať deti. Toto je presne tá manipulácia, do ktorej je široko zapojená aj katolícka cirkev na Slovensku, a ktorá vychádza... Aj keď dnes vlastne tieto argumenty neodzneli, ale sú praxou. Ale pán Poliačík má aj pravdu v tom, že keď sa cirkev angažuje, tak treba rozumieť jeho argumentom. Angažoval sa aj židovský rabín, angažovali sa rôzne cirkvi, angažovalo sa 150 organizácií, ktoré pomáhajú deťom, ktorí sú proste rôzne, preto lebo to skutočne spája celé Slovensko. Áno, ale poďme k tomu tvrdeniu. Dobre, poďme sa vrátiť k tvrdeniu pána... Poďme sa vrátiť k tvrdeniu pána Chronika. On tvrdí, že pochopenie základu rodiny je všeobecné a každý to tak chápe. Hej, že otec a matka. Pritom ja som vôbec nepresvedčený o tom, že to takto je. Pretože keď sa reálne pozrieme na to, že čo hľadáme v tých
rodinách, z ktorých by sme si chceli zobrať príklad, tak je to empatia, snaha starať sa jeden o druhého, snaha pochopiť jeden druhého, záväzok v tom, že je tam vernosť, že je tam nejaká stálosť toho vzťahu. To sú všetko hodnoty, ktoré ľudia v nich hľadajú a nie nutne ich musí... Áno, vo väčšine prípadov toto vidíme medzi mužom a ženou, ale povedať, že muž a žena sú základ, je otočenie tej logiky naopak. Kdežto, keď sa pozrieme opäť napríklad do Veľkej Británie, keď sa pozrieme na vyjadrenie predsedu konzervatívnej strany tu na Slovensku, tak práve ak umožníme aj párom rovnakého pohlavia presadzovať tieto hodnoty, tak v podstate ich strážime a to, čo je základom rodiny a čo v nej nachádzame, to znamená vytváranie vzorcov správania, ktoré prenášajú potom na deti to, aby vedeli viesť úspešný život jednak v spoločnosti, jednak vo svojom súkromnom živote, tak to je ten základ, ktorý by sme v tej rodine mali hľadať. A tam môže byť jeden rodič, môžu byť dvaja, môžu byť rôzneho pohľavia, rovnakého, stále je to rodina. Dobre? Veľmi jednoducho poviem. Prvá vec je to, čo naši ľudia v manželstve hľadajú. Je to, že chcú spolu žiť do smrti, vychovávať deti. Medzi mužom a ženou sa rodia deti. Toto je to, čo v manželstve hľadajú. Na tomto stojí naša civilizácia a nie je vôbec kresťanská. Máme to od rímskych čias o tom, že v manželstve sa zjednocuje muž so ženou na to, aby spolu rodili a vychovávali deti. Toto je definícia z rímskych čias, odtedy prakticky nezmenená 1000 ročia. Ak niekto ide obracať tento koncept úplne na hlavu a tváriť sa o tom, že to už bude len nejaký emocionálny záväzok alebo niečo podobné, tak sa stráca z toho manželstva ten obsah. Ale práve preto je to v manželstve dôležité. Táto vec bola vždy pre našich ľudí jasná. V akomkoľvek manželstve, akejkoľvek rodiny. Bavme sa o hodnotách a zhodneme sa. A žene. Manželstvo patrí, lebo v nich... No preto, lebo len medzi mužom a ženou sa rodia deti a najlepšie vychovávajú. Toto zatiaľ patrí do obsahu manželstva od rímskych čias. Nikdy manželstvo nebolo to, a to naozaj až doteraz, do týchto čias, nikdy manželstvo nebolo chápané to, že to budú dvaja muži. Preto, lebo medzi nimi sa nič nenarodí. Preto to nemôže byť nejaká rodina. Ale všetky ostatné hodnoty môžu naplňať. Všetky ostatné. Nemôžete z manželstva robiť reprodukčný stroj. Stojím v úcte pred tým, akým spôsobom si ľudia môžu zariadiť svoje súkromie. Ale pre deti je najlepší otec a mama, lebo naozaj sa z nich rodia. Bez nich sa nikto nenarodí. Bez týchto detí, bez manželstva, bez pevného základu, bez vzoru otca a mamy v rodine sa nikto nenarodí. V tomto smere je to potrebné, je to dôležité. 37% detí v tomto štáte sa rodí mimo manželstva a tí ktorí ich splodili, neboli manželia. Dobre, a teraz je tá otázka. Vieme o tom, že v manželstve sa rodí najviac detí. Vieme o tom, že je to najstabilnejšie prostredie pre deti. A budeme sa teraz tváriť o tom, že to nie je dobré prostredie? Alebo ale čo? to nikto nepovedal. No, tak keď to je dobré prostredie, tak si to povedzme všetci. Ale nemusí byť jediné možné. Nemusí byť jediné možné. Pre deti je toto najlepšie. To je to podstatné. Veď o nič ominu. No, dobre, tak niekto tvrdí, že nie. My si myslíme, že sa opierate o svoje životné skúsenosti. Skúsime to vôbec nie. Ja sa opieram o dlhoročné štúdie. Práve o to ide, aby sme uviedli aj pragmatické argumenty, ak je možné aj vo forme nejakých štatistik alebo konkrétnych prehľadov. Už dávnejšie sa hlásil slovo pán Vašečka a potom dáme priestor pani Lajčákovej. Chceli ste reagovať? Ďakujem. Áno, chcel som reagovať ako poslanec Národnej rady. Ja keď jednoducho čítam ústavu, tak vidím, že ľudia môžu presadzovať moc, ktorá im patrí v tomto štáte, dvoma spôsobmi. Cez svojich zastupiteľov alebo cez referendum. Aby sme to videli ekvivalentne, ako to funguje v parlamente. Rozhoduje sa proste väčšinou. Samozrejme, že aj opozícia, ku ktorej patrí takisto aj Martin, čiže máme s tým skúsenosti, má dosť veľa možností, ako sa môže vyjadriť. Sú niektoré úzusy, majú určité práva, ale vždycky je o tom, že rozhodne väčšina. Môžeme povedať, že Národná rada je nedemokratická. Ekvivalentne to prenesme na referendum. Samozrejme, tí, ktorí majú menšinový názor, a nerad by som používal výraz menšina, pretože v našej ústave je jasne definované, čo menšina je a neexistujú žiadne ústavou definované sexuálne menšiny. Menšinou sú len preto, lebo ich je menej, prípadne nemusia to byť sexuálne menšiny, môže to byť menšinový názor, majú právo ho vyjadriť. Ak v referende ľudia prídu odpovedať a vyjadriť svoj väčšinový názor a povedia, že áno, manželstvom sa môže nazývať len zväzok jedného muža a jednej ženy. Bráni to niekomu mať iný názor? Nie. Môžu mať stále iný, akurát musia získať a presvedčiť kľudne, rozumne, argumentom postupne väčšinu, že im odsúhlasí, že sa to môže nazývať aj inak. To znamená, príde mi to ako také zavádzanie, ako by sme niekomu vnúcovali názor. Nie. My len chceme stanoviť to, čo pokladáme za správne a to, čo pokladá za správne väčšina, bez toho, aby sme menšine upierali názor.
Tak, ako to funguje v parlamente, tak to funguje aj v referende. Podľa mňa je to jednoduché. Nech sa páči. Pozrite sa, my máme už dneska nejakú definíciu manželstva, ktorý zažíva nejakú špeciálnu ochranu v ústave, áno? Ja sa teraz pýtam, pán Chromík, vy ste dokázali zmobilizovať veľmi veľa ľudí za veľmi veľa peňazí, o ktorých celkom nevieme, odkiaľ boli, kde sa zobrali. Chcem si povedať, že neosobné útoky. Hovorím o Môžete konkretizovať? Máte prehľad o tých financiách? Práve, že nemáme prehľad o tých financiách, ale však sú tu rôzne. Nemali sme ani jeden grant z vlády, ani zo štátu, ani z ministerstva zahraničných vecí. Máte dosť veľa financií na to, aby ste mali rozsiahlu kampaň, ktorú sledujeme, ale pointa je iná. Hovoríte o tom, že toto je najlepší zväzok, ktorý existuje, teda najlepší model pre deti. Ale realita je iná. Áno, máte tu rozvedené matky, máte tu slobodné matky. A ja sa pýtam, čo bude nasledovať potom? V ústave máme štát všemožne ochraňuje manželstvo. Bude to znamenať napríklad to, že slobodné matky dostanú nižšiu podporu? Alebo že s deťmi, ktoré sú z odlišných rodín, bude zaobchádzané rozdielne? Bude to znamenať napríklad to, že povedzme byty dostanú len manželia? Bude to mať tento dôsledok? Lebo ja mám tu obavu, že áno, pretože keď vy vidíte len jeden model, ktorý zaslúhuje ochranu, čo sa stane s tými ostatnými? A to je moja obava, lebo ja neviem, či jedného dňa moja dcéra napríklad nebude slobodná matka, alebo nebude lesba. Ja ako matka samozrejme budem ľúbiť bez ohľadu na to, aká bude sexuálna orientácia. Som si istá, že aj vy ako otec ľúbite svoje deti. Takže chcete, aby vyrastali šťastne. A nie vždycky sa im to možno, že podarí podľa vašej predstavy. Takže moja otázka je, čo sa stane s týmito ľuďmi, ktorých vy v podstate nepovažujete ako za rovnocenných. No dobre, čo sa teda stane, ak referendum bude úspešné? A čo sa stane, keď sa referendum teda nepodarí naplniť do tej požadovanej kvóty? Aké sú očakávania? Zakotví sa to do ústavy a čo potom? Pani Lajčáková používa naozaj veľmi také veci, ktoré si myslím, že by sme mohli prestať používať voči sebe. Prvá vec je tá, že obviňovanie. Druhá vec, skladanie vecí, mojich názorov do niečo, kam nie sú názory aliančné. To znamená, že nie sú to názory aliancie. V prvom rade financie, ktoré máme, nám dali dobrovoľne ľudia a zbierali sa po 10, 20, 30 eur. A je to ich rozhodnutie, že sa rozhodli tieto veci podporiť, lebo pociťujú, že rodina to potrebuje. Nikto iný nám financie nedal. Nie je vôbec žiaden problém. Ja si myslím, že je to úplne v pohode, čo sa týka týchto vecí. A myslím si, že ľudia si moc dobre vedia, kam dali peniaze a akým spôsobom si ich dobrovoľne sa ich zriekli, lebo vedeli, že idú na dobrý účel. Čo sa týka toho, že vkladáte o tom, ako keby sme teraz tie slobodné mamičky alebo niekoho dehonestovali alebo tvárili sa, že sú občanmi druhej triedy. Myslím si, že to je také dosť nepoctivý a veľmi, veľmi smutný argument. Preto prvá vec je tá, že ak zadefinujete, že manželstvo je to najlepšie pre dieťa, znamená to zároveň jednu vec a to je veľmi podstatné. Že ak je niekto naozaj slobodnou matkou, ktorá sa hrdinsky stará o svoje dieťa, preto, lebo skutočne to majú oveľa, oveľa ťažšie. A to si dúfam, a na tom sa môžeme zhodnúť, že to majú ťažšie. No, keď sa majú starať sami o dieťa. Vy asi nemáte tú skúsenosť, ale ja áno. Áno, to znamená, je to ťažšie. Prepáčte, vstúpim do tejto diskusie. Ja to len to uzavriem v jednou vetou. Musíme ešte dať priestor divákom, len naozaj veľmi stručne a potom sa k tejto téme vrátime po prestávke. Ako sa vyvíja hlasovanie? Treba povedať, že tie čísla sú plus minus naozaj veľmi tesné, môžem povedať našim divákom. Takže ak každý chce povedať svoj názor, má ten priestor. Nože a takisto som zosumarizoval, po prestávke sa môžeme vrátiť aj k presným otázkam a tomu, čo zaujíma našich divákov. Nech sa páči, po prestávke ku konkrétnym otázkam referenta. Určite ostaňte s nami. Vítajte späť pri Novinách Plus. Rozprávame sa o blížiacom sa referende. Dáme priestor našim respondentom, pretože sme pred krátkou chvíľkou prerušili našu diskusiu a potom sa budeme venovať konkrétnym formuláciám jednotlivých otázok. Nech sa páči. Ja by som dokončil tú odpoveď pani Lajčákovej, že v zásade, čo sa týka slobodných mamičiek, ani jedna z nich podľa môjho názoru nebude mať problém s otázkami, preto, lebo tie sa týkajú manželstva. Nemyslím si, že oni by chceli nejakým spôsobom vstupovať
do iného manželstva ako do manželstva medzi mužom a ženou. Týkajú sa adopcií detí a to, že je pre dieťa pri adopcii veľmi dôležité otec a mama. A tretia otázka sa týka výchovy, ktorú aj tá slobodná mamička chce určite si, čo sa týka školy, zachovať. Nemyslím si, že slobodné mamičky sú nejakým spôsobom druhotriedne, alebo že takýmto spôsobom sú tie otázky navedené. Dôležité je to, že ak chceme začať pomáhať, musíme si povedať, čo je rodina úplná. To znamená, že čo je pre dieťa najdôležitejšie. A ako náhle samozrejme niektorý z rodičov chýba, tak je úplne jasné, že musím oveľa viacej pomáhať takejto rodine a takejto mamičke. To znamená, že keď si zadefinujem, čo je pre mňa tým dôležitým, tým dobrým pre dieťa, znamená to tiež to, že je to veľmi dôležité potom následne nastavený systém na to, aby som mohol ďalej pomáhať. Preto, lebo viem, keď niektorý z rodičov chýba, ako je to ťažké pre tú ženu, mamu samu. Takisto viem, keby to bolo naopak, že otec vychováva dieťa sám, tak ako je to pre neho ťažké bez toho druhého rodiča a práve preto si zaslúži väčšiu pomoc. Ale to je všetko dôležité práve preto, lebo som si povedal, že čo je najlepšie pre to dieťa. Keď si to nepoviem, tak aký mám potom dôvod pomáhať? Keď si poviem, že viete čo, však to je úplne jedno, či je nejaká rodina taká, že tam nie je rodič alebo je rodič. Práve toto je veľmi dôležité a podstatné a z tohto vyplýva potom aj tá zodpovednosť štátu pre pomoc. A samozrejme je veľmi dôležité tiež podpora manželstva ako takého, preto, lebo to je tiež podstatné a dôležité, aby tí mladí ľudia neostali sami, keď vstupujú do manželstva. Takže nič iné za tým netreba hľadať. Jednoducho vy vnímate ako prioritu to najdôležitejšie, aby to bol otec a mama a to je to najvyššie dobro, ktoré chcete podporiť. Že toto je najlepšie pre dieťa, to je jasné, to aliancia zadefinovala viacnásobne. Ja poprosím o reakciu a potom veľmi rýchlo by som otázka. Ja som rada vlastne, že to svojím spôsobom hovoríte takto, hovoríte lebo stále vždy. áno, a z toho je akože celkom zrejmé, že vy vnímate niekoho ako niečo lepšie a niekoho ako niečo horšie, ktorému ako je predmetom nejaké ľútosti. Ale ja ako slobodná matka vám môžem povedať, že my sa cítime rovnocenne, len sme jednoznačne v odlišných situáciách, áno. A keď ste prechádzali tie otázky, tak ja sa vás pýtam, ktorá z týchto otázok pomôže slobodným matkám v tom, aby vedeli svoje deti zabezpečiť, v tom, aby ich deti sa cítili šťastne. Ktorá z týchto otázok im pomôže? Lebo podľa môjho názoru sociologické výskumy poukazujú jednoznačne na to, že najdôležitejšie pre deti je mať stabilné prostredie, bezpečie a dostatok sociochemických zdrojov. To je najdôležitejšie, áno, pre dieťa a jeho bezpečie. A ja sa myslím, že deti, ktoré sú z rozvedených rodín, alebo ktoré sa rodia slobodným matkám, nechcú mať pocit v škole, že sú menej cenné. Ale oni nie sú menej cenné. Ale sú rovnaké. Tým, že vy hovoríte, že toto je najlepšie, no tak čo to dieťa to nedosiahlo? Otázka je tak, že nebude chýbať ten otec v rodine. Veď sú výskumy, ktoré hovoria o tom, že prítomnosť otca v rodine... A čo teraz, pán Chromík, vy urobíte? Dodáte tým mamičkám otcom? Nie. Keď to mám takto natiahnuť? Ale zoberte si, keď som bol na meste napríklad, tak keď sme dávali a snažili sa dávať nájomné byty, uprednostňovali sme práve matky, osamelé matky s deťmi, preto lebo oni boli naozaj v zložitej sociálnej situácii. To bol dôvod, pre ktorý sme vlastne v podstate dávali a pomáhali týmto matkám. Ak by na to dôvod nebol, preto lebo je, viete, rodina úplná, to znamená, vie sa lepšie ekonomicky zdvihnúť, dajme tomu. Tak to samozrejme je niečo. Ale aj takú rodinu napríklad tiež potrebujem podporovať, aby sa v nej rodilo čo najviac detí, dajme tomu, aby boli spokojní, aby neboli odkázaní s tým, že majú hypotéku a že prichádzajú o jeden plat, ako náhle by jeden ostal doma, vzhľadom k tomu, že si chcú mať ďalšie dieťa a podobne. To znamená, že ide o to, akým spôsobom sa dohodneme na tom, že čo je potrebné a čo je dôležité podpory. Ja si myslím, že každému dieťaťu bude chýbať ten druhý rodič, lebo bez neho by tu nebol na tom svete. Ak to je sám, je to smutné, je to pre neho ťažké a treba mu pomáhať na to, aby sa s tým vyrovnal a dávať mu všetku lásku, ktorú sa dá, ale nemôžeme sa tváriť, že ten rodič mu chýbať nebude. No on mu proste chýbať bude. A opäť sa vráťme, keď sme si to už zadefinovali v ústave, máme to zadefinované v zákone o rodine, prečo musíme mať toto referendum? Ako toto referendum pomôže slobodným matkám? Ako pomôže ľuďom, ktorých rodina je ohrozená napríklad alkoholizmom alebo nezamestnanosťou, chudobou a tak ďalej. Konkrétne otázky napríklad. Druhá otázka. Súhlasíte s tým, aby párom alebo skupinám osôb rovnakého pohlavia nebolo umožnené osvojenie adopcie detí a ich následná výchova? V prípade, že väčšina ľudí odpovie áno, ako to pomôže
napríklad aj neúplným musíme rodinám. povedať toľko, že referendum je v zásade o takých tých bazálnych otázkach, ktoré môžeme mať v referende. V referende podľa ústavy nemôžeme mať ekonomické otázky, ktoré sú naviazané na štátny rozpočet, na odvody a tak ďalej. To nám vylučuje ústava. My by sme ich tam veľmi radi dali, samozrejme, preto lebo si myslíme, že o všetkých veciach majú právo rozhodovať ľudia. Ale museli sme sa viazať a viesť ústavou, ale tiež je veľmi dôležité, že keď si povieme, aké sú základy na dome, ktoré nie je možno mnohokrát vidno, tak to znamená tiež to, že povedia tí ľudia, normálni občania, politikom svoj názor a povedia im, toto je dôležité, toto je pre nás veľmi cenné a podľa tohto chceme, aby sa rodina stala centrom všetkých politík. A to je niečo, čo následne samozrejme nám umožní k tomu, aby sme postavili dobrú rodinnú politiku, ktorá bude centrom všetkých politík, ktorá bude naozaj hľadiť na rodinu tak, aby jej pomáhala. A veľmi dôležité je to, že si v tej druhej otázke hovoríme o princípe, ktorý čo je najlepšie pre dieťa. A naša ústava musí napríklad chrániť aj to posledné dieťa, ktoré možno nemá rodičov. A je to pre nich dôležité. To znamená, že tá ústava je strašne modelový dôležitá. príklad. Napríklad dve osoby rovnakého pohlavia, dobre situované ekonomicky. Áno. A na druhej strane napríklad disharmonická rodina, kde je muž a žena. Ak by takéto referendum bolo platné, táto druhá otázka by sa dostala do ústavy, tak v podstate, čo sa stane? Ona sa nedostane alebo do ústavy, dobre, stane sa ale súčasťou stane sa zákonov súčasťou Slovenskej práva. republiky. Dobre, takže Čo je pre dôležité konkrétne je to, dieťa nebolo by že lepšie, aby bolo naozaj vychovávané v takej rodine? Udrží sa tým súčasný právny stav, to je podstatné. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je tá, že sme si povedali, že pre dieťa je najlepší otec a mama pri adopciách. A v súčasnosti... Lepší zlý otec a zlá mama ako... Viete, to je hypotetická otázka preto, lebo v súčasnosti Ale máme potom je tá druhá 2500 párov, rodičov, otca a mami, ktorí sú preverení ekonomicky, sú preverení, či sú psychologicky, musia podliehať testom o tom, či sú v poriadku a tak ďalej. A ročne máme približne 250 adopcií. To znamená, že je úplne jasné, že nemám dôvod na to do tohto rádu rodičov, otcov a mám zaradzovať niečo iné a niečo, čo v zásade podľa mňa nie je tak obohacujúce ako vzťah otca a mamy, a vzor otca a mamy, ktorým môžu dať manželia, čo sa týka stabilnosti prostredia, ekonomiky a tak ďalej. Takže táto otázka v zásade reálne nevznikne. Pani Ostatníková nesúhlasne zakrútila hlavou? Nie. Ja totiž to stále nevidím, ako tu na pán docent oproti mne, nevidím priestor preto, aby sme sa vyjadrovali odborne. Lebo toto všetko sú len No dobre, skúsme povedať odborne, konštrukty. z odborného hľadiska. Je naozaj lepšie, keď je otec muž a mama žena, aj keď, povedzme, sú to asociáli, respektíve sú na to exaktne sformulovateľné argumenty na to, aby naozaj takýto pár bol za každých okolností v konečnom dôsledku lepšou alternatívou. A teda tým pádom tá druhá otázka je, dá sa povedať, že legitímna. Alebo existuje množstvo iných prienikov, kde naozaj osoby rovnakého pohlavia, alebo možno aj skupiny osôb, dajú lepšiu existenčnú alternatívu deťom? Pán redaktor, zlá otázka. No, tak sformuluje to. Za to, že má niekto, nemá mamu, alebo nemá otca, To sú alebo tak to sú všetko vyhranené póly. Toto nie je otázka, ktorá... Dajme to do nejakej exaktnej roviny. Pre mňa... Povedzme štandard. Štandard. Pre mňa je rodina odvodená od slova rod a rodiť, to znamená, rodina znamená dvoch ľudí, ktorí môžu splodiť dieťa a môžu ho ďalej vychovávať. Myslím si, že majú aj povinnosť to dieťa vychovať, lebo človek sa rodí bezbranný a teda, ak zostane len mama, no tak je len mama. Či si to zvolí sama, že tak chce žiť, alebo toho otca nemá, to nemôžeme komentovať. Ale dvaja rodičia to dieťa splodia a teda dvaja rodičia by sa mali o to dieťa postarať dovtedy, kým to dieťa nemôže samostatne žiť. To, že sa to nestáva, to ešte nehovorí o tom, čo by malo byť asi prirodzené, biologické a nechcem povedať, že správne, lebo ja neviem, čo je správne, ale je to biologické a je to... To, čo sa veľmi často vyčíta zástancom referenda, je to, že kladú veci na ideologickú rovinu. Jednoducho, že chýba tam ten racionálny vedecký základ. Vy ste vedkyňa, to znamená, že môžete pár slov povedať naozaj a privítali by sme to k tomu, aký je vedecký základ, prípadne ak je, ako tam vnímate, toho, že naozaj, že otec a mama je, dá sa povedať, až také významné pozitívum, čo sa týka výchovy detí, že je potrebné to nejako kodifikovať v zákone. Áno. Dá sa to nejako kvantifikovať vedecky? Naozaj argumenty, ktoré sú neodiskutovateľné? Otázky sú veľmi ťažké.
pre to, čo tu máme hovoriť z vedeckého hľadiska. Ale povedala by som tak, že ak je teda jedinec tvorený dvoma základnými elementmi, matka a otec, dvoma pohlavnými bunkami, ktoré splynú a je z neho dievčatko alebo je z neho chlapec, tak každá jedna bunka nášho tela vie, či je chlapčenská alebo dievčenská, či je mužská alebo ženská. To je neodškriepiteľné, lebo ak máte 2X chromozómy, tak ste dievča, ak máte X a Y, tak ste chlapec. To telo človeka sa vyvíja mužským alebo ženským vplyvom pod taktovkou génov a tie gény potom sú zodpovedné za to, aké hormóny sa v tele tvoria. A tie hormóny potom ďalej usmerňujú metabolizmus, usmerňujú vývin určitých štruktúr a usmerňujú vývin mozgu a myslenia dávno predtým, než sa dieťa narodí. Dobre, ale aby sme sa stretli s témou referenda. No a teraz, ak toto všetko platí a tvorí určitú časť toho, ako sa to dieťa bude vyvíjať, a ja tvrdím, že netvorí 100%, ale to dieťa je posadené do nejakého sociálneho prostredia a to prostredie mu dáva vzory. A to dieťa sa identifikuje s tými vzormi, ktoré okolo seba má. Čiže jeho identitu tvoria gény, z toho hormóny a prostredie, v ktorom tie hormóny, to vnútorné prostredie sa doľaďuje. Takže vy naznačujete, že pokiaľ tá spoločnosť je ladená napríklad vo väčšej miere pro LGBTI napríklad a to dieťa vyrastá v rodine, ktorá je teda je to muž alebo žena, tak práve toto prostredie ho môže predurčiť, že by ako keby poprelo svoju prirodzenú sexuálnu identitu? Nie je preňho ideálne preto, aby mal svoju sexuálnu identitu. Takže toto je z vášho pohľadu odborná rovina tej druhej otázky. To znamená, že z vášho pohľadu teda má nejakú cenu stanoviť nejaké hranice, medze spoločenské, v rámci ktorých sa tá výchova deje a tým pádom ako keby zamedziť tomu, aby sa tá sexualita menila na základe slobodného rozhodnutia. Ja hovorím, že toto je preňho najprirodzenejšie. A de facto najlepšie? Pýtam sa. Či je to najlepšie, pre mňa to je najlepšie, ale neviem, ako je to pre ostatných, ktorí tu sedia. Jasné. Stanovisko psychológa? No ale všetci nemôžu piť šampanské a jesť kaviár. Všetci nemôžu mať to najlepšie, že? To je len taká krátka reakcia. Ja by som rád trošku poodstúpil od toho, lebo tu, ja si myslím, že všade je také napätie, ako že teraz sa rozhodne o niečom a už zajtra bude buď svetlo alebo tma. A myslím, že by sme aj toto referendum mali vnímať v takej dlhej historickom vývine všelijakých politických, sociologických, psychologických úvah a neviem čoho všetkého, lebo toto nie je jeden moment. Trošku odbočím, ale je to úplne k veci. Karl Djerassi. Možno poznáte meno, to je človek, ktorý v 50. rokoch bol na čele výskumu a pomenoval tú pilulku, ktorej sa hovorí antikoncepčná pilulka. A potom bolo niekoľko desaťročí, potom prišla sexuálna revolúcia, tá to prijala a od 60. rokov sa v tejto oblasti intimity strašne veľa zmenilo. No a čo dnes hovorí Karl Djerassi? Karl Djerassi hovorí, zabudnite na to a už neriešte problém antikoncepcie, pretože to už je dávno za nami. Ale ešte jedna veľká časť sveta je stále hysterická z toho, že ako má alebo nemá byť dovolené robiť antikoncepciu. A máte v rôznych krajinách rôzny prístup k rôznym nástrojom plánovania rodičovstva. A Djerassi hovorí, však sa pozrite na to, aké problémy má ľudstvo s koncepciou. Dnes na Slovensku, vraciam sa už domov, 10% manželstiev alebo ľudí, ktorí chcú počať dieťa, ho nevedia prirodzenou cestou počať. Čiže dostávame sa tam, že tá predstava niečoho prirodzeného, dokonalého, optimálneho, daného evolúciou a jednoznačného, že muž a žena splodia dieťa a fajn, hurá, ideme ďalej, to je v súčasnosti štatisticky 9/10. Ale to sa určite bude ešte ďalej posúvať, pretože ten vývoj je negatívny. A musíme byť pripravení na pluralitu. Ja som hovoril o pluralite hodnôt, to sa pánovi Chromíkovi trošku zdalo dráždivé, dobre. Teraz hovorím o pluralite modelov. Rodina, Svetové demografické fórum, hovoril som o tom pred hodinou, v Busane pred rokom, veľký panel o tom, aká bude rodina. Samozrejme, rodina bude aj za 50 rokov tým jadrom, ale bude taká, že matka, otec, 1, 2, 3 deti?
no bude rôznorodá. Však dnes vieme, že patchwork families, jednorodičovské rodiny, nebiologické, nepríbuzenské rodiny, hej. Koľko ľudí sa predsa stará o deti, s ktorými nemá žiaden biologický vzťah, hej, ale milujú sa, starajú sa o seba, majú za seba zodpovednosť a tak ďalej a tak ďalej. No dobre, my sa tu dnes rozprávame práve o tom, aký je model, čiže tá spoločenský model, tie hranice. Či a tá rodina bude k tomu, až taká diverzifikovaná, ja myslím, že alebo kto to nebude. chce počuť, tento počuje. Že ja hovorím o tom, že tá diverzita, ten trend k tej diverzite je tak strašne silný a v tej diverzite samozrejme sa objavuje aj to, že ľudia, ktorí boli zakopávaní pod koberec, lebo museli mlčať a nesmeli hovoriť, lebo mali inú sexuálnu orientáciu, však to bolo trestné ešte v 62. či v 3. roku. V Československu bola dekriminalizovaná homosexualita ako jedna prvá krajina v Európe. Hej? No, ale odtedy sa nič nepohlo. U nás veľmi v tom spoločenskom vedomí, lebo naša spoločnosť je veľmi homofóbna, máme na to čísla. Vieme to dokumentovať nejako? Vieme to dokumentovať. Môžem to ukázať na tom grafe, ktorý, ak ho tam zasvietiť, tak to ukážem. Ale je to o tom, že my proste musíme sa pripraviť na to, že tá diverzita rôznych foriem života, rodičovstva, rodiny a tak ďalej, to je proste trend, ktorý ako nemôžeme zatvárať oči. Či bude referendum také alebo onaké, proste ten trend pôjde ďalej, tak, jak idú ďalej technológie, tak, jak idú tie NBIC technológie a je tu veľmi vážna debata o posthumánnom vývoji človeka alebo nečloveka, či sa nám to tu vám, ostatným divákom páči alebo nepáči, pretože ten technologický vývoj je pred svedomím, pred etikou, je pred ním. Hej? Tak, jak na to upozornil škola Konrad Lorenz, tak, jak na to ďalší. Hej? A my budeme vždycky ako spoločnosť sa musieť s tým nejako vyrovnať. A teraz je tu to referendum, ktoré jednoznačne niektoré veci chce vyčleniť ako prospektívne, aby sa o nich nediskutovalo. Sice len pre deti a mládež. Napríklad... Však práve o nich sa diskutuje tým, že referendum bolo vyhlásené. Aby sa o nich nediskutovalo, aby sa napríklad o eutanázii nemohlo v školách, alebo aby si rodičia mohli vyhradiť, že ich deti budú vyňaté o diskusii o tom, či už o prijatí, alebo odmietnutí, alebo o vyjasnení si názoru. Tí rodičia, ktorí tie deti výjmu z toho, takých detí vlastne nebudú mať svoj názor, ale budú len preberať nejaký stereotyp a nebudú vedieť si vôbec vnútri v hlave vyjadriť. Ja neurážam rodinu. Ja len hovorím to, že to je... Ako si to odvážujete takto rozprávať o rodine? Štát alebo škola má nejakým spôsobom určovať to, čo robia rodičia? To sú moje deti, ja im odovzdám hodnoty. Vy, čo tu rozprávate, je takýto fokus na niečo, čo sa deje posledných 10, 20, 30, 50 rokov. Trocha zdvihnite pohľad a pozrite sa na to, čo je prirodzené, to, čo je biologické. Je tu celý dejiny. Tieto chaosy skončia. Možno za chvíľu bude po Európskej únii. Nevieme. Teraz ju máme, je to fajn, pán Boh zaplať, ale tieto veci, ktoré sú pevné, dokončím. Toto s Úniou nemá nič. Nemá to s Úniou nič, Martin. Nie, to s Úniou nemá vôbec nič. Toto tu, o čom rozprávame, je nehovorím o Únii, civilizácie. Ja hovorím, že tie veci sa skončia. Ako sme to videli v dejinách, xkrát tých civilizácií sú tu desiatky. A my hovoríme o tom, že to, čo je prirodzené, nie je katolícke, nie je tradičné, to, čo je prirodzené, bude stále fungovať. A nemôžeme sa od toho základu vzdialiť. Ak sa od neho odtrhneme... Už dnes to nefunguje, to prirodzené, o čom funguje to, jediné, čo funguje a bude to fungovať. To, čo je jadrom nechajte ma dohovoriť. Bude to fungovať a my chceme, aby sme sa o to opreli s tým, že tú diverzifikáciu, o ktorej ste hovorili, tá je v poriadku. Ale povedať, že rodinu môžeme hodiť za chrbát, a že rodičia... A to som ja teda fakt nepovedal. Môžeme si prehrať záznam. Áno, ja súhlasím. Dobre, interpretoval som to. Prepáčte, ale to ste veľmi posunuli tú interpretáciu. Ale nie, že hovoríte, že vlastne tá rodina, taká tá prirodzená, vlastne už nebude nejakou jedinečnou, ale bude len jednou z alternatív. Bude. A my sme presvedčení, že áno. Ja vám váš názor neberiem. Ale prosím, aby ste nerozprávali o tom... Už dnes je alternatíva. Môžeme sa vrátiť k tomu referendu. Veď máte milión rôznych vzorcov rodiny. Toto je naozaj dobrý príklad. Ale vy tu chcete vnúcovať to, že my nemôžeme... Ak môžeme. Ja nie som aktivista referenda. Richard, výsledkom toho referenda má byť to... Nech sa páči, pán... Pani docentka chcela zareagovať, takže potom by sme to... Dobre, nech sa páči, pán Poliačik a potom pani docentka. Výsledkom toho referenda má byť to, že o niektorých otázkach 3 roky
v zásade v legislatíve nebudeme môcť rozhodnúť. Hej, to má byť výsledkom, že v podstate ten súčasný stav zabetonujeme tak, ako je. A plus na to, čo ty hovoríš, že vlastne tie hodnoty odovzdávané v rodine budú nedotknuteľné, bez ohľadu na to, či sú dobré alebo nie. Ale tak. Posúdime to napríklad tým, že sa pozrieme na štatistiky sexuálneho zneužívania. Hej? Ak máme 7% detí, to je prieskum z minulého roku, 7% detí, ktoré vykazujú, že sú predmetom sexuálneho zneužívania, tak predstavme si v takejto rodine otec, možno ktorý je sám páchateľom toho zneužívania a matka, ktorá to toleruje a bojí sa o tom rozprávať, budú prví dvaja, ktorí nepustia dieťa na akúkoľvek sexuálnu výchovu, pretože by sa tam mohlo dozvedieť, že toto sa jednoducho v rodine nesmie diať. To je prvá vec. A druhá vec, tá diverzifikácia a nie nutnosť prijatia iných foriem života, ale aspoň vedomia o nich a snahy o pochopenie je civilizačnou nutnosťou. Pretože či my chceme alebo nie, single mamičky, single otcovia a rodiny, kde dvaja muži alebo dve ženy vychovávajú spolu deti, tu máme už dnes. Môžeme podporiť po prestávke aj grafom, ktorý spomínal pán Bianchi. Isto ostaňte s nami, rozprávame sa na tému referendum a stretneme sa po prestávke. Dobrý večer, sledujete Noviny Plus na tému referendum. Dáme slovo na úvod tejto záverečnej časti našej diskusie pánu Bianchimu, ktorý pomenuje exaktnou formou tému homofóbie. Mýlim sa? No, neviem, ktorý graf ste tam teraz dali. Ten, čo máte pred sebou. Ten nie je homofóbny. Áno, ale ten je tiež dôležitý v súvislosti s obsahmi referendum. Môžeme ukázať na kameru. Aha, ukážeme takto. Dobre. Budem držať? A popíšme, čo tam je. To je vlastne... Vidia to diváci teraz? Áno, vidia. Výborné. Čo tam je, pretože to je exaktný nástroj na pomenovanie toho, o čom hovoríme. Toto je jedna z ilustrácií toho, že tá otázka sexuálnej výchovy na Slovensku, ktorá na viacerých školách funguje a existuje, napriek tomu, že je teda len v tom voliteľnom rangu, tak a klobúk dole pred tými učiteľmi, ktorí pracujú s deťmi, empaticky a tak ďalej. Dobre k tomu grafu? Tak to ukazuje, že v súčasnosti asi 30% našich mladých ľudí raportuje, teda keď sa ich opýtate, že či mali nejakú skúsenosť s nežiaducou sexuálnou aktivitou, tak 30%, približne 35% dievčat a niečo cez 30 chlapcov, u nás 29 to raportuje. To je európsky priemer. Čo to približne je to asi v 8 a v 9 krajinách robený tento výskum. Vyšiel v excelentnom vedeckom časopise pred pár dňami. Znamená to, že tretina tých detí a tej mládeže zažívajú nežiaduci sex alebo komunikáciu o sexe. Harassment? No, môžete to volať harassment, je to proste nežiaduca sexuálna aktivita, ktorá môže byť buď o dotýkanie, alebo verbálna aktivita to môže byť, alebo vyzývanie na nejakú sexuálnu aktivitu. Ale to nič nesvedčí o tom, či to naozaj zažívajú. Oni to takto cítia. O tom hovoria, že oni to takto vnímajú. To ešte nemusí znamenať, že to naozaj bolo. Alebo ako to vnímať? Nie, ale tak metodologické otázky tu nebudeme teraz rozoberať, celé sociálno-vedný výskum. Každopádne, tento graf hovorí, že tretina, hej, a v priemere v Európe. Môžeme, samozrejme, v niektorých krajinách sú veľmi krásne rozdiely, kde najmä v Holandsku veľmi veľa, o mnoho viac dievčat, to je až skoro 50% to raportuje, pretože tam je práve tá citlivosť pre to, že čo je nežiaduce, o mnoho viac rozvíjaná, lebo sa tam o sexualite rozpráva. Tam, kde sa o sexualite menej rozpráva, tak tam tí mladí ľudia nemajú úplne jasno, že čo by si mali nechať dovoliť voči sebe a čo by si nemali nechať dovoliť voči sebe. Každopádne, samozrejme, väčšina z toho sa deje buď na internete, alebo v situáciách, ktoré nemajú rodičia pod kontrolou. To sú situácie, v ktorých sú tie deti sami na seba odkázané. A to hovorí o tom, že proste, keď by sa tým deťom odobrala tam, alebo keby sa im poskytla lepšia možnosť baviť sa o tej sexualite, čo v nej chcú, čo v nej nechcú, ako si ju predstavujú,
O čo by mal byť partnerský vzťah? Kedy by sa mali boskávať a kedy by sa nemali boskávať? No, či by sa najprv mali pol roka len vodiť za ruky? Dobre, z a tak vášho ďalej. pohľadu Proste, je nástrojom napríklad toto je vo jeden väčšej silný miere argumentov, že tá potreba, aby sa tí mladí ľudia mohli v tom priestore s tým profesionálom, nie len s rodičom, však samozrejme, nech sa rozprávajú s rodičmi, ale vieme, ako málo detí má šancu rozprávať s rodičmi. Krátka upresňujúca otázka. Holandsko je vlastne lídrom v akejsi liberalizácii a netýka sa to len otázok sexuálnej výchovy, ale aj ďalších tém, napríklad liberalizácia vzťahu k užívaniu marihuany a podobne. Tam to je o mnoho liberálnejšie. Napriek tomu uvádzate, že až 50%, čiže viac ako na Slovensku, majú tento problém. No to znamená, že je teda liberalizácia nástrojov na zníženie? No nie. Samozrejme, tá výchova znamená aj to, že tolerancia na akúkoľvek nežiaducnosť sa znižuje. Čiže potom tá mládež raportuje veci, ktoré u nás tá mládež považuje za úplne bežné. Že sú potom práve preexponovaní v tomto smere? Nie. Tam máte iné paradoxné údaje. Napríklad v tých južanských horúcich kultúrach na tomto obrázku vidíte tam, kde sú tie modré stĺpce vyššie ako červené stĺpce, to je v Grécku a na Cypre. Tam chlapci raportujú častejšie nežiaduci sexuálnu aktivitu akúkoľvek, než dievčatá. Chlapci častejšie než dievčatá. Čo samozrejme dotýka zase tých kultúrnych vzorcov toho tej mačistické predstavy, že ten chlapec má byť iniciátorom všetkého a keď to dievča iniciuje niečo v nejakej komunikácii intimnej, tak on to vníma ako zraňujúce, lebo to nie je len sexuálne, ale aj osobnostne zraňujúce. Čiže ten graf je veľmi komplexný. Skúsme sa venovať aj niektorým konkrétnym udalostiam, ktoré sa udiali práve v kontexte s nastolenou tretiou otázkou. Súhlasíte s tým, aby školy nemohli vyžadovať účasť detí na vyučovaní v oblasti sexuálneho správania sa či eutanázie, ak ich rodičia alebo deti sami nesúhlasia s obsahom vyučovania? Prečo ste dali túto otázku? Je to naozaj také kľúčové, také dôležité? Nie je aj dobrou cestou, ak sa jednoducho o istých záležitostiach dozvedia deti od učiteľa? Sú nejaké konkrétne príklady toho, že je to negatívum? Tak toto vnímať? Ja môžem povedať len veľmi jednoducho. V prvom rade treba povedať, že my sme za riadnu výchovu k manželstvu a rodičovstva. Vôbec nemáme žiaden problém ani s biológiou, ani s vyučovaním ohľadom plodnosti, ani s vyučovaním ohľadom biologických poznatkov, ktoré sú. Dokonca si myslíme, že čo sa týka nejakých osnov, ktoré sú dobré, aby sa to deti dozvedelo. Čo nám vadí, to je vlastne v podstate sú dve veci. Že rodič, ak nie je informovaný o obsahu jednotlivých napríklad experimentov, ktoré prebiehajú na škole, ako sa to stáva napríklad, mne veľmi vadí to, že projekt Hrov proti AIDS nemá zverejnené celý manuál a osnovy, ktoré sa predvádzajú, alebo teda ktoré sú príjmané, alebo ktoré sú následné na škole. Museli sme si nájsť tieto veci z Čiech, z českej stránky, kde vidíme, že niektoré veci sú naozaj dokonale utajené, ako napríklad 4. panel, kde sa vlastne má byť sexualita rečou tela, kde majú deti pantomimou vyjadrovať nejaké postoje ako sexuálny styk, byť gay, byť lesba, francúzsky bosk a ďalšie veci. Sa to stalo, teda toto je obsahom tohto projektu Hrov proti AIDS v Čechách, skadiaľ je projekt prevzatý na Slovensko. To je súčasť učebných osnov? Takéto niečo? Nie je. To je experiment, to je projekt, ktorý je ponúkaný školám, regionálnymi úradmi verejného zdravotníctva. A my si myslíme, že v takýchto prípadoch, bez ohľadu na to, čo môžeme mať proti, či sme za, alebo sme proti takémuto projektu, je veľmi dôležité, aby rodičia boli informovaní. Lebo to im patrí, aby boli informovaní o tom, čo je obsahom takýchto projektov. A samozrejme sme za to, aby rodič povedal o tom, že či je to pre jeho dieťa vhodné, alebo nie je vhodné. Lebo on to právo má, on zodpovedá v prvom rade za toto dieťa. A môžem si myslieť o tom, že či je to vhodné alebo nie, môžeme sa líšiť na mnohé veci, ale fakt je ten, že je to dieťa, ktoré má právo rodič vychovávať a odozdávať mu svoje hodnoty. Tretia otázka je o tom, že ak príde nejaká bláznivá čas, s ktorou sa nebudem vedieť stotožniť ako rodič, aby som mal právo povedať nie a bez toho, aby som bol zatváraný do väzenia. Prípadne niečo ďalšie. Ale tu za to znamená, väzenie pre Boha nehrozí. To, že za to dnes nejaké väzenie nehrozí, to je dosť
veľmi dôležitá Nikde. otázka, veľmi by bolo dobre, aby také niečo sa nestalo, ale fakt je ten, že v niektorých štátoch sa to už stáva. Ale to sa nestáva za to, že by ten človek nesúhlasil so sexuálnou výchovou. Keď sa niekto nenechá, keď niekto strávi 8 hodín na pozemku školy a je vyzývaný, aby odtiaľ odišiel, tak skončí v base nie kvôli tomu, že nesúhlasí so sexuálnou výchovou, ale kvôli tomu, že tam 8 hodín sedí. Dobre, ale môžete ma nechať No ale tak zavádzate na veci, ktoré jednoducho nie sú prosím vás, pravda. nechajte ma dohovoriť. Dobre? Je faktom to, že tento rodič napríklad v Nemecku bol zatvorený za to, že neprinútil svoju dceru, aby absolvovala sexuálnu výchovu. A povedal, že on nebude platiť nejakú pokutu za to, že jeho dcera sa rozhodla tam neísť. A bola to ona, ktorá sa rozhodla tam neísť. A ja si myslím, že ten rodič proste na toto má právo a môže povedať, že tak toto, prepáčte, toto môjmu dieťaťu nebudete robiť. Môžeme si pozrieť nejaký ten spot, ktorý sa robí v Čechách. Môže byť, ale nemusí byť Spoty sú vhodný. dobrá téma inak. No, presne tak. Môžeme A teraz je veľmi dôležitá jedna vec, že či ten rodič má alebo nemá právo, a bavme sa o tom vecne. Vecne je to, že toto je rozšírenie priestoru slobody pre rodičov. A ja si myslím, že to právo majú, preto lebo oni vychovajú svoje dieťa a môže si hociaký psychológ myslieť o tom, že toto pre dieťa bude dobré, najlepšie, najslavnejšie na svete. Ten rodič je viacej. Rodič je viacej a má právo povedať, tak toto je už prekračuje hranicu. Samozrejme, nehovoríme o biológii, hovoríme o sexuálnom správaní, hovoríme o eutanázii. A naozaj, ja sa s vami nemôžem zhodnúť na tej eutanázii a na ďalších veciach, keď hoci môže byť v Belgicku dovolená eutanázia malých detí, ja si myslím, že tu sa musia rešpektovať a hlavne v takýchto citlivých oblastiach, kde sa jedná o vznik života či ukončenie života, hodnoty rodičov. Proste pre deti je toto jedna téma a domena, kde odozdávam svoje vlastné hodnoty. A ak mi do toho škola bude, nie je dobre, keď medzi rodičom a školou je konflikt. To nie je dobre pre dieťa, to nie je dobre pre nikoho. Existuje starý precedens Európskeho súdu pre ľudské práva o tom, ktorý priznal právo dieťaťa na informácie v oblasti sexuality dávno v 70. rokoch. Ale práve to je veľmi dôležité to, že aj máte tam iné precedensy, ktoré naopak hovoria zase o práve rodičov na výchovu. A ja si myslím, že toto je to dôležité, aby toto povedali ľudia na Slovensku, ako to chcú. Ak môžem, ja by som zareagoval na tú vašu obavu alebo na to ilustrovanie toho, že rodičia sa boja, že budú trestaní za to, lebo nevedia, čo sa v tej škole deje. Nie, rodičia majú právo vedieť, ja poznám, keď nevedia, to nie je dobré. Lebo poznám veľa ľudí, ktorí robia sexuálnu výchovu na Slovensku, nie je ich veľa, ale viacerých poznám. A z mojej skúsenosti je to o tom, že väčšina z nich sa s tými rodičmi veľmi zodpovedne predtým rozpráva. Zavolajú si tých rodičov. Podaj by to bola pravda. Ukážu im, o čom to bude, lebo veľmi dobre vedia, že to je najlepšia prevencia toho, aby tá sexuálna výchova dobre fungovala a aby aj tá rodina kooperovala. Nemám túto skúsenosť. No tak vy ju nemáte. Konkrétny príklad nejaký existuje. To je zlé, že ju nemáte, to ma mrzí. Ja by som dopovedal ja ešte dopoviem, že preto je napríklad škoda, lebo aj pán Chroby hovorí, že niečo by sa tie deti mali dozvedieť. S tým súhlasíte, niečo, čo je zmysluplné a produktívne. Hej? Aj kde sú rizika v sexualite a tak ďalej. Všetko môže. Všetky základné veci. A preto je veľmi smutné napríklad, že z hľadiska dokumentov Národný program sexuálneho a reprodukčného zdravia, ktorý je na stole Ministerstva zdravotníctva 10 rokov v etickej komisii, už od doby ministrovania pána Zajaca je nepriechodný, ale kým bude kontroverzný, asi nebude priechodný. Ale nie z odborného hľadiska, ale je z hľadiska politickej vôle nepriechodný. A tam bol tiež cieľ zadefinovať aspoň nejaké minimum, na ktorom by sa všetky strany mohli zhodnúť, že aspoň o tomto nech sa ten profesionál, ten odborne pripravený pedagóg s tými deťmi môže baviť a môže im poskytnúť informácie a možnosť overiť si ich názory, a však aj deti, ktoré vedia, čo je antikoncepcia, ju nemusia používať. S tým snad súhlasíte. Spýtam sa, myslíte si, že dneska nie je sexuálna výchova vyučovaná v školách? Nie sú vychovávané biologické poznatky, nie sú vychované tie biologické poznatky? Nie je možno, že to, čo vy chcete. To ma veľmi mrzí, to je vec obsahu, že pre vás sexualita, alebo možno tomu zle rozumiem, ale z toho, čo ste povedali, vyzerá, že sexualita je len reprodukcia. Biologické poznatky sú v prvom rade, veď viete moc dobre, že je to robené prierezovo. Už nestojí ani Svetová zdravotnícka organizácia. Je to v etickej sexualita je o mnoho širšia ako iba reprodukcia. Áno, ale pán Bianchi, je to vyučované v rámci biológie, biologické poznatky, v rámci občianskej náuky máte vzťahové väzby, máte osnovy sú.
Osnovy sú ale je to prijaté, na sú úrovni jasné. Nevidím voliteľnej. žiaden problém v rámci osnov. Nie je to na Tam tej sme prvej sa úrovni zhodli. povinnej. Je to povinné, Nie je preto to máte povinné. to v rámci etickej My sa výchovy. nebavíme o sexuálnej výchove pri tej otázke, ale bavíme sa o tom, či majú rodičia mať právo, ak majú výhradu, odmietnúť. Ja si znova poviem ako rodič, osobujem právo v tak citlivých otázkach, aby som mal možnosť namietať, ak to bude niečo zlého. Nikto netvrdí, že sexuálna výchova je zlá. Ak sa opýtate mojich študentov, že kto s nimi najviac hovoril o sexualite, o láske, o vzťahoch, aj o antikoncepcii, tak vám povedia, že ja. Na náboženstve napríklad. Alebo aj súkromne, keď sme napríklad boli na nejakom školskom výlete. Samozrejme je to dôležitá téma. Ale rodičia sú tí, ktorí o tom rozhodujú. A mne sa nepáči podsúvanie pána Poliačika, ktorý naznačuje, akoby rodina, taká tá prirodzená rodina, bola nejakým semeništom nejakých zneužívaní. Áno, Gaussová krivka nám hovorí, že sú tu extrémy a štát môže v prípade, že zlíha výchova a že sú patologické javy zasiahnuť. V tom sa zhodneme, to je samozrejme. Ale podsúvať akési podozrievanie, to rodičov jednoducho uráža a oberá ich to ich základné sveté práve. Nie. Ty to tak argumentuješ, ako keby to bol dôvod, prečo musí byť sexuálna výchova, lebo v tradičnej rodine... Je to jeden z dôvodov, lebo keď je to správanie... Nechaj ma prosím dohovoriť. Ja som ho... Keď je to správanie problematické, práve tam môže byť to dieťa, ktoré potrebuje mať názor niekoho iného. A predsa... A v tom sa zhodnem. Pán Chromík. Súhlasím s vami. Je rozdielny postoj, keď povieme, že rodič má so školou komunikovať, a je rozdiel, keď povieme, že rodič jednoducho postaví bariéru a komunikácia neprebieha. A ja mám ten dojem, že tá tretia otázka referendová je skôr bariérovitá, než konsenzuálna. Ale v tom prípade môže informovať sociálku napríklad. Nechajte ma dohovoriť. Škola. Keď veľmi dobre vieme, že čo sa týka rozprávania o intimite, tak mnohí rodičia samotní majú problém, pretože buď od svojich rodičov, alebo v sociálnych štruktúrach, ktorých vyrástli, sa o tom nerozprávalo sa dostatočne, majú problém komunikovať so svojimi deťmi a jednoducho častokrát informácie nechajú na to, aby sa to dozvedeli od kamarátov, aby si to našli na internete. Tie informácie v podstate sa ku tým deckám dostanú, lebo oni sú prirodzene zvedavé, aby sa k ním dostali. Ja hovorím jediné. Namiesto toho, aby sme sa tu vybíjali proste naozaj niekedy až urážajúcich diskusiách, ktoré ani občanov nemoc zaujímajú, by sme mali sa pozrieť na to, ako zabezpečiť, aby tá diskusia medzi rodičmi a školami bola ideálna. To znamená, rodič má vedieť, že v oblasti intimity sa naše deti budú učiť toto, presne tak, ako sa to dozvie, že sa budú učiť v biológii, že sa budú učiť v dejepise, že sa budú, dajme tomu, učiť o iných náboženstvách a etike. Zrejme ide o to, aby to nemuselo byť povinné. No áno, len praktická otázka. Nechaj jednu vetu. Rovnako ako niektorým rodičom proste môže vadiť, že sa učí evolučná teória na biológii, lebo to vidia inak, tak takisto v oblasti sexuality podľa mňa je oveľa prínosnejšie, ak dieťa môže byť konfrontované s iným názorom, s iným náhľadom na svet a potom môže o tom diskutovať s rodičom. Ja poviem úplne otvorene, v tom sa nezhodneme, preto, lebo ja si myslím, že škola a rodič nemajú byť v konflikte a v tomto smere si myslím, že v takejto citlivej oblasti sú prioritné hodnoty rodičov. Nie. Prioritné sú hodnoty dieťaťa. Prioritný je záujem dieťaťa. Pre dieťa je najprioritnejší záujem prirodzené. To nie je argument. Prioritou je vyrastať v normálnom prostredí. Čo sa týka zneužívania, myslím si, že to, aby ste učili 99% alebo 100% detí o sexuálnom zneužívaní na to, aby ste odhalili nejakých tých pár percent sexuálnych zneužívateľov, je hlúposť. To znamená, citlivosť je tá, že sa budú... že sa niečo v spoločnosti nemôže diať. Nechajte ma prosím dohovoriť teraz mňa. Dobre? Veľmi dôležité je to, aby ste hovorili teda spôsobom, ktorý bude dobrý. To znamená, ak budete vzdelávať učiteľa, budeme vzdelávať učiteľov, aby odhalili sexuálne zneužívanie. Áno. Je to spôsob, ale nie je to, že všetkých detí budete učiť o sexuálnom zneužívaní. Zoberte si tu na publikácia VHO, poznáte to, že? Áno, sexuálna detská masturbácia. Aký máte na to názor na 4 až 6 informácií o tých veciach? Chcete vedieť môj názor na to? Ďakujem. Alebo to chcete len teda... Nie, veľmi dôležité je to, že... Nechajme odpovedať pána Biankyho, áno? Zaprvé. Lebo
divák nevie teraz, že s čím je problém. Môžeme to opísať? V tej tabulke, toto je materiál Svetovej zdravotníckej organizácie, vypracovaný nemeckou organizáciou BZGA o sexuálnej výchove, ktorý je odporúčaný materiálom štandardov, ako by sa mala, podľa čoho by sa mala realizovať sexuálna výchova. Áno. No a na tej strane 30 neviem koľko. Skúsme na kameru. Pre 0 až 4 ročné deti je tam pomenované, že v informáciách je okrem iného aj téma ranná detská masturbácia. A o tom chcete, hej? Nie a to len je, to. No, dobre sú tam možno niektoré ďalšie. Akceptácia diverzity rôznych štýlov. Akceptácia diverzity, OK. 4-6 rokov učenia o ale tá ranná detská masturbácia je niečo, čo sa bežne u detí vyskytuje. Hlavne u detí, ktoré sú frustrované alebo žijú v nejakých veľmi tenzných, emočných, nevhodných podmienkach. No a teraz, samozrejme, keď má niekto ako chce podsúvať zlý úmysel, tak môžete podsúvať zlý úmysel a môžete povedať, že to sú psychopati, zlomyselníci a násilníci, ktorí to napísali a chcú prepašovať do škôl to, aby sme teda všetky deti učili masturbovať, hej? No, to je jedna možnosť. Alebo druhá možnosť, že to zoberiete, že ten, kto to písal, tak veľmi dobre vie, že v tomto veku sa môže toto vyskytnúť a preto ten vychovávateľ, ktorý prejde tým kurzom, lebo to není pre lekárov ani pre psychológov, ale to je pre pedagógov najmä, povedzme, tak s ním treba mu vysvetliť, že keď sa to u toho dieťaťa vyskytne, tak potom musí s tým dieťaťom aj pracovať s touto témou a niekedy, keď už sme u tých 4 rokov, tak to môže aj pomenovať. Proste ja nie som psychoterapeut, aby som vám teraz tu rozprával tie návody, ako sa to robí. Ale to, že je to tam a že vás to dráždi, to mňa mrzí. Ale z odborného hľadiska je to úplne v poriadku, lebo to sa v tom veku môže vyskytnúť. Dobre, a ten profík musí byť na to pripravený. Keď sa dotýkame enjoyment, potešenia a zábave, to keď je sa dotýkame vlastného ale áno, tela, to je o tom, že keď sa to dieťa toho hovorí, dotýka, tých svojich pohlavných orgánov, ktoré mu spôsobujú úľavu z tej tenzie inej, ktorú má z tých rodičov svojich, matky a otca možno, tak ten vychovávateľ by mal byť pripravený na to, ako bude robiť s tým dieťaťom, že to dieťa naozaj si robí dobre. To znamená, robí si dobre, aby si nahradilo alebo kompenzovalo tú frustráciu. A keď to je veľmi vážne, tak samozrejme potom potrebuje aj nejakého terapeuta. Keď sa hovorí 4 a 6 rokov o tom, že sa má dozvedieť o vzťahoch rovnakých osôb, rovnakého pohlavia 4 a 6 rokov, o divertných druhov rodín, prečo by sa to nedozvedelo? 4 a 6 rokov. To sa mi zdá byť úplne normálne. Prečo motať hlavu 4-ročnému dieťaťu? Ale motať, ale veď chodí po ulici, nie? Chodí po ulici? Veď na ulici chodia. A ľudia rovnaké, ľudia homosexuálnej orientácie chodia po ulici. A stretne ich dvoch, že sa držia za ruku. Dajte mi ruku. No a teraz bude sa o tom doma mlčať, že dvaja muži sa držali za ruku? Presne tak, nebude sa doma o tom mlčať. Ale nie v škôlke, mimo kontakt rodičov. A keď sa o tom doma mlčí, tak, lebo doma sa o tom často nehovorí. V 50% rodinách sme povedali, nie? To akceptujete, ten výsledok. Súčasne na Slovensku. No tak potom tie ostatné deti, kde sa to dozvedia? Prepáč. Viete, čo ja by som rada, rada, 9-ročných detí, tam je tá masturbácia tiež, predpokladám, aj v poriadku. Môžeme sa posunúť trošku ďalej, aby som rada divákov ukludnila, že aj Európsky súd pre ľudské práva prihliada aj na práva rodičov, aj na práva detí. Áno, ja si nemyslím, že toto je proste nejaká veľká téma Slovenskej republiky. Ja robím na základných školách na východnom Slovensku. A ja si myslím, že témy na školách sú úplne iné, že majú učitelia zlé osnovy, že sú frustrovaní, metódy, ktoré používajú, nevedia vyučovať deti z odlišných prostredí, áno, nevedia integrovať deti, ktoré sú veľmi chudobné. To, že moja dcera má šlabikár, ktorý síce zahrania akože nejaký motív Betlehemu, je postavený na tom, že vlastne nedokáže naučiť čítať, pretože tá metodika nie je prispôsobená. To sú podľa mňa reálne problémy nášho školstva. A nie tu jedna príručka, ktorá sa navyše ani podľa môjho názoru veľmi nepoužíva na Slovensku, tak vy na základe nej postavíte referendum za 6 milión eur, či koľko, aby sme hlasovali o takejto veci, ktorá nie je reálna. Vy používate príklady z Nemecka, ale to dobre viete, že tí rodičia neboli vo väzení za to, že nepustili, že im odmietli svoje deti na to. Odmietli zaplatiť pokutu. Máte slobodný výber školy, pán Chromý. Ja si naozaj nezdielam vaše obavy ako matka, že moje dieťa sa naučí niečo, čím by som mala problém. Ja som rada, že škola je poskytne informácie a ja jej môžem poskytnúť hodnoty. A jedna z tých hodnot je to, aby bola otvoreným človekom. A preto som jej vysvetlila vo veku 3 rokov, že sú aj homosexuálne páry a máme takých kamarátov.
Rozumiete? Lebo ja verím tomu, že čím je človek otvorenejší, tým sa mu žije ľahšie, pretože nemusí stále niekoho nenávidieť, obviňovať, hľadať a tak ďalej. A ja preto nezdielam tieto vaše obavy, lebo viem, že práva rodičov sú veľmi intenzívne v Slovenskej republike rešpektované a nemyslím si, že došlo k nejakému ohrozeniu. Ďakujem veľmi pekne. Ja budem rád, keď to tak ostane. Fakt je ten, že referendum je tu práve na to, aby to tak ostalo. Aby sme si povedali, že rodičia majú na toto právo, aby sme povedali o tom, že môžu odozdávať svoje hodnoty deťom, a že nemusia byť so školou v konflikte. Nič viac, nič menej. Nie je to nič hrozivé a nič strašné. Dobre, faktom to, že znamená to tiež, že moje dieťa nebude indoktrinované v škole niečím, čím nechcem. Dobre, povedzme, že tá tretia otázka sa stane súčasťou zákonov Slovenskej republiky a implementuje sa v rámci napríklad povinne voliteľných predmetov. Vnímali by ste to ako problém? Teda rodič, ktorý súhlasí s tým? On by to problém dneska nie je, ani v budúcnosti nebude, pretože rodičia majú stále zastúpenie v radách školy, komunikujú so školou a v prípade, že sa čokoľvek deje, a to nemusí byť zrovna sexuálna výchova, od prezúvania cez jednotlivých učiteľov, cez výlety, toto všetko sú témy, o ktorých rodičia so školou komunikujú a rovnako budú komunikovať aj o úrovni sexuálnej výchovy. Nemyslím si, že s tým kedykoľvek bol problém a bude. Tak jeden nám vznikol napríklad pri etickej výchove, pri tom štvrtáckej etickej výchove, kde bol ten sen. Pán Chromík, vy ste na mňa kričali, že vás mám nechať dohovoriť, tak prosím vás, mi neskačte do rečí. Pri etickej výchove máme problém. Ten máme veľmi vážny a to je, že nie len, že v dnešnej dobe sa nám delia deti na náboženstvo a etiku a už aj etiku učia katechéti, ale že veľkú skupinu detí dnes nedovzdelávame v mnohých svetonázorových otázkach. Že máme veľkú skupinu detí tiež na základe rodičov a rozhodnutí rodičov, ktoré majú jednostranne podávaný výklad sveta vo veľmi dôležitých otázkach. A to, čo sa ostatné deti učia na etike, tak to... To nie. Pluralita by bola. Môžu si vybrať. Nie, pluralita by bola, keby sa deti... Nie, pluralita by bola, keby sa... Tam už sloboda neplatí. Buďte ticho, pán Chromík. Pluralita by bola vtedy, keby sa dozvedeli, že áno, takéto niečo učia budhisti, takéto niečo učí islám, takéto niečo učí kresťanstvo a ak vy sa cítite byť kresťania, tak môžete na predmete náboženstva sa v tej svojej veci dovzdelať, ale mali by ste vedieť aj o tých ostatných veciach. To je pluralita. Ale je nepripustné, aby sme tu mali medzinárodnú zmluvu, ktorá nám hovorí, že deti budú mať povinne voliteľný predmet a v tých ostatných veciach sa jednoducho vzdelávať nebudú. To je problém s etickou a to je problém, ktorý tiež vytvára takú situáciu, v akej sme práve teraz. Pretože uzatvárame... Násilne ide na náboženstvo. Uzatvárame veľkú skupinu obyvateľstva jednak pôsobením cirkvi a jednak pôsobením takých inštitútov, ako je vyučovanie náboženstva v bublinách, kde nekomunikujú s vonkajším svetom a chápu ho ako svoje vlastné ohrozenie. Dobre. Vnímajú homosexuálne... Ešte ste chceli o spotoch. Vy sami ste... Máme tu 3 spoty, ktorými sa ľudia pozývajú na referendum. K jednému ste sa priznali, 2 sú také, že nevieme, kto ich stvoril. Ten prvý je ten, ktorý podsúva situáciu, že dieťa, ktoré je v pestúnskej starostlivosti, zrazu prvýkrát vidí svojich budúcich adoptívnych rodičov a pýta sa, kde je mama. Čo absolútne nemá žiadny súvis s realitou na Slovensku, pretože každé dieťa musí prejsť intenzívnym zoznamovacím procesom a súhlasiť s adopciou predtým, než by niekam adoptované bolo. To je prvé vytváranie toho. Vlastne nikde. Je jeho plný internet, samozrejme, že nebol, ale potom tu máme tie 2 ďalšie a tým len chcem demonstrovať, že čo sa nám tu vlastne vytvára na Slovensku. Ten jeden je už samotné zneužitie dieťaťa v klipe, kde navádza ľudí a ďalší jeden nám hovorí o tom, že ak nepôjdete na referendum, tak prídu ľudia, polícia a úrady a budú vám vytrhávať deti z vašich rodín a na konci je, že stop autogenocíde, chodte na referendum. A toto je dôsledok toho uzatvárania sa v tej bubline a toho, že sa vytvára vonkajší nepriateľ z niekoho, kto nepriateľom vôbec nie je.
A namiesto toho, aby sme sa snažili dôležité je jednoducho podotknúť, chápať... že tie dva spoty, Tak tu máme prepáčte, toto. akože dôležitá technická poznámka, samozrejme, ten prvý spot, k tomu sa Aliancia za rodinu, pokiaľ viem, hlási, Áno, ale Viete, tie dva som veľmi- zvyšné, o ktorých hovoríte, No tie naozaj nevieme, kolujú po internete, ale to je nejaký anonymný autor. Sú súčasťou... Čiže to sú rôzne názory. Všimli ste si ten rozdiel medzi nami niekedy v tej argumentácii, aj medzi názorovými prúdmi. A o nás sa píše totálne negatívne vo všetkých médiách, vo všetkých denníkoch, vo všetkých veciach. Považujú nás za nacistov, označkujú nás za nacistov. Keď si spočítam, koľko karikatúr sa urobilo na moju adresu a na adresu ľudí, ktorí naozaj z dobrej viery a s dobrým úmyslom podpísali petíciu za referendum a boli označkovaní za všetko najhoršie, čo môže byť. Nešla nikdy a nepoužívame tieto veci, ktoré by sme mohli používať ako nejakým spôsobom, čo dehonestuje nás, akým spôsobom nás niekto dehonestoval. Nesnažíme sa tieto veci vyťahovať, nerobíme tieto veci. Naopak, keď sa vyskytne druhá strana, ktorá spraví niečo, s čím sa my nezhodujeme, sme vyzývaní k tomu, aby sme sa od toho dištancovali a dištancujeme sa od tých vecí preto, lebo a stále pripomíname na to, že je treba viesť kampaň slušne, že je treba viesť naozaj veci veľmi dôležité a presviečať slušným a jasným, normálnym A spôsobom. už ten váš spot nie je slušný. Nie, náš spot je absolútne v poriadku. Pán Zavádza. Poliačik, proste keď máte otázku o tom, že či chcete, aby bolo párom rovnakého pohľadu umožnené adoptovať dieťa, tak to v 30 sekundách musíte ukázať tak, že proste príde pre to dieťa pár rovnakého pohľavia, nič viacej, nič menej. Všimnite si na tú decentnú stránku toho, že hovoríme, tá otázka tomu dieťaťu tak či tak padne o tom, že kde je mama. Veď to je prirodzené a bez ohľadu na to, či sa stretnú s tým 10-krát, 20-krát či jedenkrát, tá otázka v tom dieťati stále bude preto, lebo máte výskumy Kyla a Prueta, ktoré vám hovoria o tom, že dieťa túži po poznaní svojich biologických rodičov, že matka je veľmi dôležitá, čo sa týka výchovy dieťaťa, preto, lebo poskytuje silnejšiu emocionálnu podporu dojčatám a tak ďalej, že otec je nesmierne dôležitý preto, lebo znižuje delikvenciu chlapcov a znižuje sexuálnu aktivitu u dievčat. To znamená, že tá otázka, šťastie nemajú. ale tá otázka padne, to dieťa každé jedno doteraz má to šťastie, preto lebo 2500 párov čaká, mužov a ženy čakajú na adopciu dieťaťa a deti, ktoré je na adopciu možných ročne, je 200-250. To znamená, že aký dôvod by som mal zaradiť do tohto radu čakajúcich nejaký iný pár, ktorý to nenáplňa. To znamená, že máte skratku. A je to veľmi slušná skratka v tomto smere, čo sa týka nášho klipu. Chceli sme ukázať to, že to dieťa predsa potrebuje a môže v ňom legitímne vzniknúť táto otázka. Nič viacej, nič menej. To znamená, buďme slušní voči sebe. Buďme proste trošku tolerantní a snažme sa diskutovať o tých veciach samotných. Dobre, keď hovoríme o tolerancii, tak bola medializovaná jedna kauza grécko-katolického kňaza, ktorý sa vyjadril dôrazne v istej oblasti, vyčlenil sa proti, dá sa povedať, istej skupine ľudí. A potom bola aj dôrazná odozva. Dokonca viem, že na ne je podané trestné oznámenie a generálna prokuratúra rieši istý proces. Aspoň niekoľkými slovami skúsme tento prípad pomenovať z jednej z druhej strany, pretože je to dosť signifikantné, myslím si. Z vášho pohľadu kňaz, ktorý dôrazne odsúdil isté veci, dokonca hovoril o železnej opone, robil správne? A prípadne tá reakcia aj zo strany verejnoprávnych médií, aj zo strany ľudí, ktorí podali to trestné oznámenie, je adekvátna? Ja by som sa rád k tomu vyjadril. Táto debata, aj táto kampaň, ktorá sa vedie pred referendum, ukazuje, že toto referendum je kľúčové, aby ľudia ako napríklad Martin Poliačik nás nemohli označovať, že sme v nejakej bubline a že nemôžeme mať názor, lebo ten názor je hlúpy a tmársky. A mohli sme ho povedať, a keď nás je väčšina, tak aby sme ho aj presadili a povedali, nech sa páči. Vy si rozprávajte, čo chcete. Železná opona je výraz, ktorý označuje oddelovanie niečoho od niečoho. Bubliny. Hej? Nie? Áno. Chcem ale povedať to, že v každom prípade, ak niekto prekračuje zákon, tak v tom prípade treba na to poukázať. Ak niekto hanobí náboženské presvedčenie alebo vyzýva k nenávisti, na to máme paragrafy a ja budem prvý, ktorý bude za to, bez ohľadu na to, či je to kňaz alebo poslanec alebo nejaký právnik,
aby sa zodpovedal. V každom prípade, ale to, čo sa robí a to, čo vidíme v tejto kampani, je, že sa vyťahujú účelové veci, ktoré sa pospájajú a obvinujú nás do kolečka z toho, že my niekoho nenávidíme alebo proti niekomu bojujeme. To, že máme iné názory a že si evidentne nerozumieme, je výzva k tomu, aby sme ďalej rozprávali. Ale aby obidve stránky mali právo hovoriť svoj názor. Keby ja som povedal, že nejakí takí šibnutí liberáli mali by držať hubu, bolo by to, ja sám by som sa cítil veľmi hlúpo. Nie. Takéto relácie majú význam v tom, že ľudia povedia názory a môžeme ich vidieť. Ale podsúvať čosi, že takto to musí byť a inak je to celé zle, svedčia o tom, že toto referendum je v prvom rade o slobode povedať svoj názor a povedať ho v rámci zákonov. Ak sú zákony prekročené, Richard, tak má prísť sankcia. Ako to môžeš povedať? V momente, keď by bolo náhodou, nebodaj, úspešné a platné, tak diskusia skončila. Platí tvoj obraz sveta. Basta. No Na 3 platí, roky sa lebo sme presvedčili väčšinu, Martin, to sa volá demokracia, ale demokracia ti stále ten tvoj názor umožňuje. Zároveň demokracia, ale má mať jeden svoj vnútorný prvok a to je ochrana menšiny a zároveň druhý prvok a to je ochrana plurality. Vážené dámy jeden názor a páni, vážení diváci, do konca demokracia. tejto diskusie žiaľ ostávajú už iba nejaké necelé 3 minúty a v rámci demokracie, tomu divákovi, po ktorej stále voláme, myslím si, že každý z vás by mal dostať priestor niekoľkými slovami uzavrieť túto tému. Neviem, do akej miery sme uspokojili názory divákov. Ja chápem, že im bola adresovaná výzva, ale nakoniec táto diskusia sa rozbehla takým spôsobom a padali také argumenty, že sme, verím, že zodpovedali na mnohé otázky, aj ktoré ste chceli položiť, tak povedať online. Takže nech sa páči, môžeme začať najprv dámami. Čo by ste chceli adresovať, povedať niekoľkými slovami aspoň na záver, ako to kľúčové, čo vnímate, že je nedopovedané a treba to povedať? Ja si myslím, že ľudia by mali vnímať tento kontext, toto referendum trošku širšie a vnímať ho aj o tom, kam naša republika smeruje. Či tu riešime skutočne ako existenčné problémy, ktoré nás trápia. Či nám toto referendum nejakým spôsobom pomôže. Komu pomôže. Ja by som... Prepáčte, aby dostali aj iný priestor. Takže Krátko. aby teda zodpovedne pristúpili, ja sama na referendum nepôjdem, pretože mne to nedá, aby som hlasovala o menšine, ktorá môže byť veľmi ľahko prevalcovaná väčšinou. Ďakujem. Pani Ostatníková. Ja si myslím, že referendum je dobré, pretože ak nič iné, tak otvorilo otázky, na ktorými sa ľudia zamyslia. A keď sa ľudia zamyslia nad týmito otázkami, tak si sami rozhodnú, ako pôjdu na referendum. Či pôjdu, alebo nie. Ja sama na referendum určite pôjdem. Z kraja. Pán Poliačik? Takže na referendum nepôjdem, už som povedal pánovi divákovi len v jednej vete. Ja by som svoje deti na rok nezveril nikomu, lebo sú to moje deti. Ale gejovia a lesbičky v mojej obývačke vypili nejaký ten liter kávy a vôbec mi to neprekáža. Nech sa páči. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme prišli povedať na referendum svoj názor, aby ho nehovoril niekto iný za nás. Takže ja pôjdem a poviem 3-krát áno. Nech sa páči. Michel Maffesoli hovorí, že sme v dobe umierajúceho individualizmu, ale ja by som chcel poprosiť všetkých občanov a občianky Slovenskej republiky, že napriek tragickej chuti participovať a absolútne nulovej participácii na voľbách, nech si každý sám rozmyslí, čo s týmto referendum chce urobiť a nech si berie zodpovednosť za to, čo urobí. Žiaľ, pán Chromík, tak len naozaj. Tak veľmi rád poviem o tom, že toto referendum je o rodine, je aj o slobode a je o tom, že práva detí majú prednosť pred požiadavkami dospelých. Ďakujeme za názory, ďakujeme za pozornosť a verím, že pri takýchto zaujímavých a podnetných témach sa na obrazovkách televízie Joj ešte stretneme. Dobrú noc. Ďakujem.